Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. 27. september roku 2023 svieti v kalendári a začíname ďalšie dopoludne na Infovojne a posledné vo volebnej kampani, pretože o polnoci zo stredy na štvrtok sa končí kampaň pred predčasnými voľbami a začína sa moratórium. No a čo nás ešte čaká dnes? V RTVS-ke ešte bude posledná predvolebná debata lídrov. Mala by rokovať vláda, už od 9. by mali makať odorovci. No a Národný súdny dvor si vypočuje stanovisko Kieva v prípade údajnej genocídy páchanej na Ukrajine. Nemecko zavedie dočasné kontroly na hraniciach s Polskom a Českom v snahe obmedziť nelegálnu migráciu. Pozdravujem, pán Odor, vaše diplomatické zdroje hovorili niečo iné. Však je pravdou, že dočasné kontroly by mali byť na vybraných hraničných priechodoch a začnú sa v nadchádzajúcich dňoch. Zatiaľ na vybraných hraničných priechodoch, ak bude horšie, uzavrú to celé. Potom som zvedavý, čo bude hovoriť Odor. Popri vojne Matoviča a Sulíka sa rozpútal ďalší konflikt, tentokrát medzi Kolárovcami, medzi Borisom a Zoroslavom. Predseda parlamentu v minulosti podnikateľa obvinil, že financuje kampaň proti nemu. Kolár reagoval videom. Kolár Zoroslav obvinil Borisa Kolára zo zneužitia Slovenskej informačnej služby cez jej bývalého šéfa Vladimíra Pčolinského. Boris Kolár tvrdí, že Zoroslav Kolár stojí za antikampaňou proti nemu a že jeho bývalej partnerke Barbore Richterovej dal luxusné auto. Richterová v júni Kolára obvinila, že ju pred rokmi napadol. Kolár Zoroslav avizuje, že zverejní ďalšie informácie týkajúce sa súkromia Borisa Kolára. Napríklad ďalšia bývalá partnerka predsedu parlamentu Ema Ferusová tvrdila, že s Kolárom dvakrát otehotnila a on ju v oboch prípadoch poslal na potrat. Predseda Smerodina následne zverejnil nahrávku, ktorej Ferusová údajne povedala, že Zoroslav Kolár jej ponúkol 40 000 eur. Objednal som si, hovorí Zoroslav Kolár, objednal som si v ústave súdneho inžinierstva v Žiline znalecký posudok. Pre krátkosť času zatiaľ urobili iba odborné stanovisko. Z toho vyplýva, že nahrávka je presne taká ako tvoja diplomovka. Podvoda, klamstvo, hovorí podnikateľ vo videu. Poďme do Bratislavy, vy sa tam máte tak dobre. To je neuveriteľné, to je štát v štáte. Ale však zvolte si progresívcov, budete doma na celom Slovensku. Bratislavské vodárne plánovali v Inchebe vianočný večierok za 154 000 eur. Nové vedenie chce náklady naň okresať. Bližšie informácie si žiadal aj bratislavský magistrát. Podnik sa okrem iného bránil, že podujatie je určené pre veľký počet zamestnancov. V júni vodárne organizovali firemný deň, zmluvná cena bola vyše 100 000 eur. Firemné dni robili aj v minulosti, vlani mal o jednom z nich článok Týždenník plus 7 dní. Poďme na náš generálny štáb. Takto to vidia slovenskí generáli, či čo to je. Očakávame, že ukrajinská protiofenzíva dopadne dobre, povedal zástupca náčelníka generálneho štábu Peter Babiar na Slovenskom bezpečnostnom fóre. Podľa Babiara nie je prekvapenie, že boje sú náročné. Čakať, že bez masívnej vzdušnej podpory či raketového vojska bude za niekoľko týždňov možné prelomiť niekoľko línií veľmi dobre vybudovanej ruskej obrany, nie je realistické. Slovenské ozbrojené sily pracujú dokonca s 5 scenármi, ako by mohla dopadnúť vojna. Ide o tie najčiernejšie scenáre až po tie, ktoré predpokladajú, že Ukrajina vyhrá vojnu, čo si všetci želáme, dodal zástupca náčelníka generálneho štábu na konferencii. K tomu sa ani nedá nejak vyjadrovať, ale mám dobrú správu. Čo sa týka našej obrany, podľa nás, tak už tu máme nové patrie, teda nové autíčko prišlo sem k nám. A patrie AMV XP 8x8 už prišla jedna. Bude zostať kopec peňazí, pretože príde ďalších 76. Ale nebojte sa, naši ľudia budú mať na tom podiel. Aj naše zbrojné podniky sa do toho môžu zapojiť. Poďme na predvolebné tanečky. Kampaň Chcem tu zostať v Košiciach. Prišlo si pozrieť sotva 200 ľudí. Sériu koncertov organizátori začali 9. septembra v Žiline, kde sa zišlo vyše 1500 mladých ľudí. Mobilizačná akcia pokračovala ešte v Prešove, Bardejove, Šamoríne a v Bratislave. Včerajší koncert na Košickej hlavnej ulici však nezmobilizoval veľké publikum. A pritom vraj na pódiu sa predstavili vraj zaujímaví hudobníci ako Tamara Kramár, či Kiliki Tua, či Berlin Manson. Ešte dlho po začiatku koncertu, trvalo od 18. do 21. hodiny, sledovalo tento koncert len pár desiatok ľudí.
No, Košice ste zaujali, skrátka. Predseda KDH Milan Majerský nevylúčil Progresívne Slovensko z povolebnej spolupráce. Červenou čiarou však pre neho sú registrované partnerstva. Program PS označuje v niektorých častiach za extrémistický. Majerský vylúčil Smer a Republiku. KDH nie je za spoluprácu so Smerom, povedal v predvolebnej diskusii Rádia Express a denníka SME. Strana Jablko neodstúpi z volie, vyhlásila Lucka Ďuriš-Nicholsonová. Jablko sa spojilo s demokratmi ešte v júni a Ďuriš-Nicholsonová si myslí, že demokrati budú mať viac ako 5% a dostanú sa do parlamentu. Nicholsonová v lete tvrdila, že odstúpi, no neurobila to. No a ani demokrati nezvažujú, že sa vzdajú. Hoci Jaroslav Naď v máji hovoril niečo iné, tvrdil, že ak by demokrati menej ako 3% mali, tak odstúpia. V auguste v televízii Markíza ale otočil. No a demokrati majú nového podporovateľa, je ním arcibiskup Robert Bezák, ktorý podporil vo voľbách Eduarda Hegera. Jeho podporou a spoločnou volebnou fotografiou sa pochválila Janka Žitňanská. Gratulujeme. Poďme na juh. Spoločná srbsko-maďarská hliadka strážiaca hranice v oblasti obce Morahalom sa stala terčom streľby neznámych osôb zo srbskej strany. Oznámila to maďarská polícia, ktorá začala trestné stíhanie neznámych páchateľov pre podozrenie z trestného činu zneužitia zbrane a streliva. Pri útoku, ku ktorému došlo ešte 21. septembra večer pri dočasných hraničných zábranách, padli 4 samostatné výstrely a bolo vystrelených aj niekoľko krátkych dávok. Jedna zo striel tesne minula štvorčlennú hliadku. Policajtov velenie okamžite stiahlo z línie palby, k zraneniu osôb neprišlo. No a teraz si povedzme niečo o tom, ako sú vo Švédsku obohatení tými utečencami. Počas dvoch silných explózií v rôznych častiach Švédska sa zranili najmenej traja ľudia. Minimálne jeden výbuch súvisí s vojnou gangov, v dôsledku ktorej za posledné týždne zomrelo už niekoľko ľudí. Švédska vláda zvolala na stredu krízové zasadnutie, chce riešiť nárast násilia v krajine. Podľa švédskych médií je incident v Linköpingu dôsledkom sporu 36-ročného švédsko-tureckého vodcu zločineckej siete Foxtrot a jeho 33-ročného bývalého spolupracovníka. Obaja muži sa údajne ukrývajú v Turecku. Krízové zasadnutie švédskej vlády sa má v stredu zaoberať bezprostrednými opatreniami, ktoré by mohli viesť k zastaveniu vlny násilia. Toto je to vaše progresívne vnímanie na západe. Potom dopadnete takto. Turci začali obchodovať, však Turci sú Turci. Turecko schváli vstup Švédska do NATO, ak Spojené štáty umožnia predaj stíhačiek F-16 Ankare, vyhlásil Erdogan. Ak dodržia oni svoje sľuby, náš parlament tiež dodrží ten svoj, uviedol turecký prezident. No a turecký parlament začne po letných prázdninách znovu zasadať v októbri. Nie je známe, kedy by mohol hlasovať o schválení žiadosti Švédska, ktorého vstup do NATO musia ratifikovať už len Turecko a Maďarsko. Maďarský premiér Viktor Orbán v pondelok v maďarskom parlamente vyhlásil, že neexistujú žiadne naliehavé okolnosti, ktoré by teraz nútili Budapešť k tejto ratifikácii. Za následky vojny proti Ukrajine musí platiť Rusko, nie poľskí poľnohospodári, povedal to poľský premiér Morawiecki. Premiérové slová odzrkadľujú obavy poľskej vlády, že vývoz lacnejších ukrajinských výrobkov poškodí poľských poľnohospodárov. Ukrajinské agrokomodity sa teraz prepravujú cez územie Poľska, pretože čiernomorské trasy sú zablokované. Podobná situácia je aj na Slovensku. Tieto obavy Varšavy spustili obilný spor medzi Ukrajinou a Poľskom. A poďme ešte do Náhorného Karabachu. Už do týchto chvíľ odišlo do Arménska viac ako 28,000 ľudí, uviedol Jerevan. Vyše 3200 z nich podľa agentúry Armenpress požiadalo o pomoc so zabezpečením ubytovania. Ďalší utečenci uviedli, že majú vlastné útočisko. Predstaviteľka americkej vládnej agentúry Samantha Power označila situáciu ľudí v Náhornom Karabachu za hrôzostrašnú. Poďme ešte do Kanady. Predseda kanadskej dolnej snemovne Anthony Rota rezignoval na svoju funkciu preto, že pozval niekdajšieho člena nacistickej jednotky 98-ročného ukrajinského imigranta na zasadnutie parlamentu, ktoré navštívil ukrajinský prezident Zelenský, informovala agentúra Reuters, podľa ktorej incident pomohol Rusku ospravedlniť svoju vojnu proti Ukrajine. Ocenenie Hunku zo strany predsedu poslaneckej snemovne odsúdila napríklad aj židovská organizácia pre ľudské práva Priatelia strediska Simona Wiesenthala.
No a Spojené štáty americké pozastavujú pomoc africkému štátu Gabon, kde koncom augusta došlo k prevratu. Americká pomoc tejto krajine, ktorá je prekvapujúco bohatá na ropu, bola minimálna. Diplomatické zastúpenie si tam Spojené štáty na teraz ponechávajú. V Amerike ešte zostaneme. Bývalý americký prezident Trump sa pri budovaní svojho realitného impéria roky dopúšťal podvodov, rozhodol súd v New Yorku. Trump a jeho spoločnosť podvádzali okrem iného banky či poisťovne tým, že masívne nadhodnocovali svoj majetok a zveličovali jeho čistú hodnotu v dokumentoch používaných pri uzatváraní obchodov a zabezpečovaní financovania. Sudca vyniesol rozsudok v občianskoprávnej žalobe, ktorú podala newyorská generálna prokurátorka Leticia James. No a problémy má aj syn amerického prezidenta Bidena, pretože zažaloval teda bývalého právnika Trumpa za nelegálny prístup k osobným údajom v jeho počítači. Giuliani a Trump zverejnili údaje z notebooku, ktorý údajne nechal v opravovni počítačov v štáte Delaware. No podľa mňa to je konšpirácia, pretože v našich médiách som sa dočítal, že žiaden laptop ponechaný v opravovni počítačov Hunterom Bidenom neexistuje. Jedine, že by existoval. Poďme na Ukrajinu. Novinári AP, agentúry AP, spísali drsné svedectvo vojakov 3. útočnej brigády, ktorí bojujú na fronte pri Bachmute od januára takmer non-stop. Vojaci prežívajú bolesť, stratu priateľov a pýtajú sa, kedy sa toto peklo skončí. Opýtajte sa Zelenského. Ukrajine pomaly dochádzajú vojaci ochotní bojovať, mladí často padnú rýchlo a ani vysoká morálka tých skúsených nemusí trvať navždy. Takto vyzerá realita vojny, žiaľ. No a ak si pamätáte, na územie Poľska dopadla raketa, kde Poliaci hneď vykrikovali, respektíve Ukrajinci a Nat and Company, že to boli ruské rakety, ktoré dopadli na územie Poľska. No a to by bol útok na člena NATO a článok 5 a vojna a čo ja viem čo. Možno to niekto spravil schválne, aby, to sme hovorili my, aby teda vtiahol do konfliktu aj Severoatlantickú alianciu. A aj hľa. Poľskí vyšetrovatelia potvrdili, že raketa, ktorá v lani v novembri zasiahla poľskú obec Převodov a zabila dvoch ľudí, bola vypálená z Ukrajiny. Napísal o tom poľský denník Reč Pospolita s odvolaním sa na nemenované zdroje, informovala v útorok agentúra Reuters. Poľskí vyšetrovatelia podľa nemenovaných zdrojov oboznámených so záležitosťou zistili, že raketa, ktorá dopadla v obci Převodov, bola strela protivzdušnej obrany S-305V5, odpálená z ukrajinského územia, uviedol denník. Táto raketa má doleť 75 až 90 kilometrov, citoval denník svoj zdroj. Dodal, že v tom čase sa ruské sily nachádzali na pozíciách, z ktorých žiadna takáto ruská raketa nemohla zasiahnuť Převodov. Ukrajina poprela, že by niektorá z jej raket dopadla v Poľsku, samozrejme. Reč Pospolita uvedla, že ukrajinská strana neposkytla poľským vyšetrovateľom žiadne súvisiace dôkazy. Poďme na ekonomické oddelenie. Americký kongres sa podľa agentúry Bloomberg blíži k dohode na krátkodobom financovaní. Radikálni republikáni však presadzujú škrty, ktoré zrejme nemajú šancu prejsť cez demokratov v Senáte. Do ochromenia financovania federálnych úradov zostáva 5 dní. Podľa zdrojov Bloombergu sa množia pozitívne signály, že zástancovia výraznejších škrtov by mohli podporiť zákon, ktorý zabezpečí financovanie federálnej vlády na 4 až 6 týždňov. Časť krajného krídla republikánov v posledných dňoch opakuje, že plánuje presadiť balíček úsporných návrhov. Snemovňa reprezentantov by na zasadaní mala hlasovať o obmedzení prístupu k potratom či znížení niektorých výdavkov na boj proti klimatickým zmenám. No a na ekonomickom oddelení ešte zostaneme, pretože Rusko je prekvapivo odolné proti sankciám, tvrdí v rozhovore s Financial Times oligarcha Oleg Deripaska. Dodal, že čakal väčšie dôsledky. Deripaska patril medzi ruských miliardárov, ktorí kritizovali agresiu voči Ukrajine, hoci opatrne. Podľa Deripasku Moskva prežila snahy o izoláciu svojej ekonomiky vďaka nadviazaniu obchodných vzťahov s globálnym juhom a vďaka posilneniu investícií do domácej spotreby. Bol som si viac menej istý, že až 30% ekonomiky Ruska skolabuje, ale bolo to oveľa, oveľa menej, povedal oligarcha. Teda ale čo, Rusku predpovedajú medzinárodné inštitúcie? Ja sa len pýtam, že či fungujú sankcie, keď aj Deripaska hovorí, že no tak Financial Times to dokonca otlačilo, že no, my sme si mysleli, že to akože bum a nič, oni sa dokonca posilňujú. No a medzinárodné inštitúcie hovoria, že Medzinárodný menový fond očakáva, že ruská ekonomika tento rok vzrastie o 1,5% a na budúci rok o 1,3%. Ruský prezident Vladimír Putin tvrdil, že
tohtoročný rast dosiahne takmer 3%. A ja sa pýtam, teda fungujú tie sankcie, alebo ako to je? U nás inflácia, všetko ide hore, zdražovanie, drahé energie. Kto trpí? Predpoveď počasia. Ak opäť sa pozrieme na stránku Slovenského hydrometeorologického ústavu, slnečno na celom území Slovenska, okrem Tisínca a Liesku, kde je hmla. No a na západe teploty také príjemné, septembrové 18, v Bratislave 17, v Gabčíkove takmer 20, v Kuchyni 18,5 stupňa Senica, 16 stupňov Celzia Piešťany, takmer 20 v Nitre, 18 v Urbanove, ale aj v Dudinciach, 16 v Trenčíne a 14 v Žiari nad Hronom, len 12 na 18 v Prievidzi, 14 v Martine, 13,5 stupňa v Žiline, Liesek hlási 12 stupňov, Lučenec, Boľkovce 17, 10 stupňov na Chopku, 15 v Poprade, ale aj v Telgárte, 16 hlási Rožňava. No a čo sa týka teplot na východe, najteplejšie je v Trebišove a v Košiciach, kde je 18 stupňov, 15 stupňov v Kamenici na Cirochov a v Prešove, len 13 v Tisinci a 15 stupňov v Bardejove. Predpoveď na dnes hovorí, že bude, to si takto len otvorím, dobre, bude slnečno ráno a v predpoludňajších oblastiach v nižších polohách miestami hmla alebo nízka oblačnosť a bude veľmi teplo na toto ročné obdobie. Najvyššia denná teplota vystúpi na 23 až 28 stupňov, na severe ojedinele chladnejšie. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 16 stupňov a fúkať bude slabý na juhozápade v popoludňajších hodinách juhovýchodný vietor do 20 km za hodinu. Takže celkom fajn. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Včera nám predstavenie Akčnej 5-ky prerušil výpadok internetu, tak teraz si ju dúfam dáme celú. Akčná 5-ka slúži vlastne na pripomenutie niektorých výrokov verejne činných osôb, napríklad sociológov, ako je v tomto prípade v tejto Akčnej 5-ke, ale hlavne politikov, aby sme si porovnali, čo nám nasľubovali a čo potom v skutočnosti urobili. Opäť vám ponúkam teda 5 kúskov ako autobuskov a vy môžete zostavovať spolu s nami rebríček, ktorý vám predstavím v útorok o tomto čase. Tak a čo k tomu spraviť? Je to jednoduché, mailová adresa ap@infovojna.bz, do predmetu číslo zvuku, do správy, telefónne číslo a krstné meno. No a samozrejme, jeden z vás bude obmenený. Čím bude obmenený, to si môžete vybrať. Tak my pôjdeme rovno k tým zvukom. Viete, ľudia na Slovensku, keby ste chceli vedieť, tak sociológovia, tí správni vás vidia tak, že, no, že to je hrozné, ale vy Slovač jedna posedliacka, vy nemáte západné hodnoty. No to je niečo hrozné. Sme krajinou, ktorá je najmenej sa hlásiaca k svojmu západnému dedičstvu. My to tu všetci hovoríme, ale zároveň treba dodať, že populácia na Slovensku si to tak naplno neuvedomuje. Ja pozerám treba na výsledky Globseku tých posledných 6 rokov. Slováci najviac sa cítia ohrození západnými hodnotami. No čo to znamená? To znamená, že oni tvrdia, že ich nemajú, keďže sa nimi cítia ohrození. No, čiže v tomto je to nebezpečenstvo, že keď sa tento typ ľudí, o ktorých sa tu bavíme, dostane potenciálne k moci, tak oni vlastne s tou populáciou budú ešte efektívnejšie pracovať, pričom vlastne polovica slovenskej populácie je už pripravená na to, aby mala veľké ucho, ktoré bude počúvať tie impulzy. No hrozné niečo, to bol pán Vašečka vo zvuku číslo 1. Zvuk číslo 2, Edko Heger. Keď už sme hovorili aj v agentúrkach o tých sankciách, tak Edo Heger vlastne, keď sa pomýli aj pravdu povie, Edo Heger vlastne povedal, ako to s tými sankciami je. A tu si treba uvedomiť, že tieto sankcie, a my ich postupne sprísňujeme, majú dlhodobý efekt. A ide o to, kto koho skôr vyhľaduje. A zatiaľ vyzerá, že ten hlad je na tej našej, ten pomyselný hlad je na tej našej strane. Čiže kto koho prvý vyhľaduje? Tak sa darí, však Jarko. Zvuk číslo 3, pán Šeliga. Vidí, on je taký vizionár, vraj demokrati sú konkurenciou Smeru. V tom je tá brutálna nevýhoda. V tom je tá perfidnosť Fica, že on 3 roky proste tu púšťa tie nahrávky, manipuluje to, preto potrebujú mať protiváhu. Lebo naozaj vedia, že majú problém, že demokrati sú im konkurenciou. Zvuk číslo 4, pripomeňme si spred rokov debatu u Hríba, kde pán Duleba hovoril o Zelenskom ako o Banderovcovi, hej? U nás sa o tom na túto tému nehovorí, že Bandera je velebený na Ukrajine. Pšťučko. V kanadskom parlamente sa tlieska bývalému bojovníkovi oddielov SS. Tam nič také neexistuje. Veď samotný denník Aktuality
Aha, Banderas. Veď samotný pán Bárdy z Aktuality 14. písal o tom, ako sú nacisti aj priamo v politike na Ukrajine. Dnes je to tabu. Dnes sa o tom hovorí nesmie. Viete si predstaviť, čo by sa stalo, keby, ja neviem, príde niekto s vlajkou Tisa? Však by sa všetci zbláznili. Ale tam teraz, čo sa týka Ukrajiny, je to v poriadku. Vypočujme si pána Banderasa, nie Dulebu. A on sa posunul z takých tých, on je sám z Dnepropetrovska tiež, ak on je vlastne Žid, on sa k tomu hrdo hlási, ruskojazyčný akože Žid, a teraz sa z neho stáva, z ruskojazyčného Žida sa stáva Banderovec. Hej, to je proste schéma, ktorú nevymyslíš. Nie. My tu bojujeme proti fašistom. Všetci sú fašisti, ktorí nie sú progresívni. Len malý náznak, keď dáš odporu voči progresívcom alebo progresívnym myšlienkam, tak ťa automaticky označia za fašistu. Ale to, že velebia Banderu na Ukrajine, to je v poriadku. Že sláva Ukrajine, Zuzka. Čo? No a zvuk číslo 5, ak by ste tých progresívcov chceli voliť, tak tu máte dôkaz, ako sa títo, táto šlachta, táto kasta pozerá na vás, na tie 4 petiny postsedliakov, na Robošov. Ale proste jeho nemôžeš zohnať pol roka, 3/4 roka, aby k tebe prišiel, lebo má kopec iných zákazok, lebo je taký dobrý, hej, že nenajebáva sa pri tej stavbe. Akože Roboš, neviem, či ich niekto u vás niekedy Roboši, akože teda robotici, to je úplne špeciálna sekta ľudí, ktorí akože... Ja ich mám strašne rád, lebo keď sa dohodne, že idú k tebe niečo robiť o 8, tak príde o 11 a díva sa na teba, že čo, kde si? Dáš mu robiť kakličky, on ťa ojebe prvú vec, kde ťa vidí, hej, že tri si zobere zo sebou a tak. Nuž, toľko náš progresívny bývalý predseda progresívneho Slovenska. Jednotku má Vašečka, dvojku Heger, trojku Šeliga, štvorku Duleba. Truban doznel pred chvíľou, mailová adresa ap@infovojna.bz. Koniec hlásenia, zdravím štúdio 54. No, dobré ráno tebe, poslucháčom, aj divákom. Banderas je Banderas. Banderas. A teraz som chcel reagovať na jednu vec a neviem na čo. No nevadí, ale poďme, má niečo, čo si teraz nedávno hovoril. A vrejme, ale napísal som si toho Trumpa. Tak oni ho obvinujú z čoho, že nadhodnocoval svoje majetky a oni mu ako na to, že požičali viac peňazí, než to malo hodnotu, alebo čo je tak, za problém. Tak, no, dobre. Teraz si zober, že máš doma 1 000 000 eur. Aj. A ja si prídem k tebe požičať, a ja viem, 500 000 a poviem ti, že zastavím ti môj dom. Aj. A ty mi povieš, no dobre Noro, ale tak donies nejaký odhad. Hej. A ja si nájdem nejakého fešáka, čo mi napíše odhad na 3 milióny. Hej. Dom má hodnotu 100 000, ja si nájdem nejakého čo. A ty sa pozrieš na ten odhad a povieš, že OK, tu máš. Ako ste normálni? Ste normálni? Ako, kto by toto urobil? Myslíte, že nejaká banka to takýmto spôsobom bude fungovať? Akože niekto tvrdí, že tá banka bola oklamaná. Dobrá banka pošle svojho, počúvajte, ja v tomto mám, a hlavne v zahraničí mám veľmi veľa skúseností. Dobrá banka, aj, možno aj dobrému klientovi, pošle svojho odhadcu, ktorého si aj zaplatí. To si ešte nepočul, čo? Mne sa to stalo párkrát. Aj. Žiadne, že Norbert si tu bude toto hľadať nejakého, pokutne ho uplatí, lebo však dobre dám mu miesto, ja neviem, 800 eur za odhad, alebo 1000 dám mu 10 000 a no nie. Dobrá banka. A obyčajná banka to robí tak, že má zoznam svojich znalcov, hej, ktorým má s nimi zmluvu a dôveru a neviem čo proste, ale majú ľudí, ktorí to oni akože, že môžu pre nich robiť. A dajú ti, povedzme, hej, aby tam nebolo to, dajú ti zoznam, ja neviem, 5, ty si vyber, im je to jedno, ale ty si vyber jedného, s ktorým oni majú zmluvu a dôverujú mu. A na základe jeho odhadu sa potom banka rozhodne, bez ohľadu na to, ako ja si vo svojej hlavičke alebo na nejakom papieri zvyšujem hodnotu svojej nehnuteľnosti. Rozumieš? Toto sú také sračky, že toto až bolí. Tak toto nefunguje. Ja viem, že mnohí sú to on podvádzal. Ktorá banka? Ak nejaká banka sa nechá takýmto spôsobom oklamať,
taká banka nemá ani čo existovať, nech skrachuje. Nie, tam zlyhal management, hej. Pozri sa, ja sa zase teším, že konečne o polnoci skončí tá predvolebná kampaň, lebo už mi lezú na nervy rôzni aktivisti, ktorí chcú odchádzať zo Slovenska, keď nezvíťazí tá ich správna strana. Vynikajú v tom najmä herci zo Slovenského národného divadla. Bože, choďte. Toto, počúvaj, toto vravela Cher a ešte tá druhá, tá Barbara Streisand. Oni idú do Kanady, keď vyhrá Trump. Doteraz sa tak nestalo. Prosím. Doteraz tam kadaňania čakajú červený koberec a nikde nikto? V denníku je, ako ľudia budú odchádzať zo Slovenska. Ale však nech idú. Ale však dobre, keď nie sú tu ukotve. Adrian, ale veď každý má plné právo žiť tam, kde chce a kde mu dovolia. Ale vyplakajú v tom mainstreame a živia tú tému, ako tu bude peklo na zemi a všetci odídu, lebo tu budeme vraždiť. Lebo doteraz tu bol raj. A hlavne za Matoviča a Hegera však. Ale tak inak som počul dobrý vtip, že vieš, prečo herci zo Slovenského národného divadla nikdy nebudú hrať v Star Treku? Nie. Lebo v budúcnosti sa s nimi nepočíta. Ale dostal som sa včera k jednému krásnemu dokumentu. Ja som sa tak rehotal, lebo keď ide lovec dezinformátorov a konšpirátorov písať dokonca diplomovú prácu o dezinformačnom médiu, ako je Slobodný vysielač, a on sám v tom dezinformuje. To je neskutočné. Pozri sa, to je obsahová analýza dezinformačného média Slobodný vysielač po dobu ruskej invázie na Ukrajinu. Je to bakalárska práca, autorom istý Martin Benka. No a tak som si tak Martin pozrel... Benka. Martin Benka, hej. Tak som si tak pozrel, teda čo ako je ten problém, ale bola tam história Slobodného vysielača od založenia. 1.2.1 som si tuším označil. Predpokladám, že to bude moje meno zase ťahané jasné, po blate. Že bude, áno. Samozrejme. Počkaj, ale o tebe sa tu píše, teda... Aj o mne, v bakalárke, nejaké slničkár vás povedú. Ja nezaspím dnes. Ja si striekiem do textilu teraz od vzrušenia. A o tebe sa tam písalo, ja som si aj označil ten boj proti dezinformačným, ale Kocúrik tam napísal niečo, na čo som sa musel strašne baviť. Počkaj, tu to máme. Do rovnakej skupiny je možné tieto weby zaradiť aj z dôvodu, že šíria rovnaký názor na úplne odlišné problematiky. Hej. Postupom času vznikali ďalšie významné dezinformačné médiá. Po odchode Huďa z časopisu Zema Vek a Norberta Lichnera zo Slobodného vysielača vznikol konšpiračný web Infovojna. Tomuto portálu sa podarilo v rokoch 2015 až 2020 televízne vysielať celoplošne na území Slovenskej republiky. Aj, to je lož. No. No. Za prvé, Infovojna vznikla v roku 2016. Nikdy celoplošne nevysielala na území Slovenskej republiky a on si to dá do bakalárky. A predpokladám, že ten, čo mu to kontroluje, to, jak sa to volá, keď robíš bakalárku, že máš toho oponenta, a ho to vôbec nevyrušilo, hej? Takže ani som nevedel, ale v podstate od roku 16 do roku 20 som televízne vysielal celoplošne. Počúvajte vy, dezoláti, ja som celebrita. Od dnes ano, môžem povedať, že som celebrita. Hej, a tuto to máš ešte potvrdené, ešte druhýkrát. Bože, ešte dvakrát. Zo Slobodného vysielača neskôr odišiel a založil internetové rádio Infovojna, ktoré od roku 15 do roku 20 prevádzkovalo televíziu vysielajúcu celoplošné na území Slovenska. Takže internetové, jo, to ani neťuklo, keď to písal, internetové rádio šírilo televízne vysielanie na celoplošne na Slovensku. Bože môj, kde sú tie milióny z tých reklám, čo som dostal, bože môj zlatý. No, tento investigatívny študent by mi mohol, ako, pozrite sa, poďme sa baviť o inej veci, hej, ty si tam spomenul, už viem, čo som chcel, spomínal si tam, tam tie sankcie, hej. Ja som vám vlani vravel, hej, že ak my povieme, idem uvaliť sankcie na debilných Rusov, hej. A my povieme, my nechceme vašu ropu, hej. My ju nechceme. My si ju budeme voziť za Saudskej Arábie a za akékoľvek iné prdele. My vaše nebudeme vám financovať predsa vojnu, hej. Lenže, viete, jak je to, ako no, tá ruská ropa, niekde sa prepíšu papiere cestou do Európy a ona prišla,
Hej? Samozrejme, že prišla. A potom však aj Konám prúdil, aj Maďari, nejaké výnimky boli. Ja som vtedy povedal, to je rok a pol, hej? A to si dohľadajte. Ja som povedal, nie je problém, že my povieme, že nechceme a Rusi to vedia nejakým spôsobom Konám dostať, aby na tom zbohatli ďalší ľudia, možno tí, ktorí podporujú tie sankcie. Som povedal, problém bude ten, keď Rus povie, že nedám ti. Nie, nepredám ti. Hej? No a dochádza k situácii, ktorú som predpovedal pred rokom a pol. Hej? Toto aj v kryptomagazíne je článok. Udalosti, ktorých sme boli svedkami v uplynulých dňoch, nám naznačujú, že motoristom svitá na ťažké časy. Najväčší svetoví producenti ropy ohlásili obmedzenia v produkcii a vývoze. Nedostatok palív bude mať za následok rastúce ceny pohonných hmôt nielen na Slovensku, ale aj na svetovom trhu. Rusko oznámilo zákaz vývozu ropy. Ako sme pred pár dňami informovali, Rusko zaviedlo časovo neobmedzený zákaz vývozu nafty a benzínu do väčšiny krajín s výnimkou Bieloruska, Kazachstán, Arménska a Kyrgyzska. Rusko je jedným z najväčších dodávateľov nafty na svete a zároveň aj mimoriadne významným vývozcom ropy. Zákaz exportu, ktorý nadobudol platnosť okamžite po jeho vyhlásení, významne zvyšuje riziko narušenia dodávok pohonných hmôt. Svetu tak hrozí nedostatok palív, ktorý bude tlačiť ceny na nové vyššie úrovne. Rusko dospelo k tomuto kroku údajne pre základné potreby podporiť vlastný domáci trh, čo je samozrejme lož, a to vieme. Hej. Avšak analytici upozorňujú, že cieľom Moskvy môže byť zvýšenie tlaku na západné krajiny. No áno, nestačí, že Američania nútia týchto magorov, alebo ich nútia, neviem, či ich vydierajú, čo robia, ich nútia, aby rozbili Rusku, ekonomiku Európskej únie. A teraz im ešte aj Rusy pomáhajú tým Američanom. Hej. My sme tak inteligentní, až to boli. Saudská Arábia obmedzila produkciu ropy. Prečo asi? Čo si myslíte? Hej, počúvajte. V rovnakom čase, keď vývoz pohonných hmot zakázalo Rusko, pristúpil k podobnému kroku aj svetový ropný gigant Saudská Arábia. Líder zo skupenia OPEC oznámil, že dobrovoľne obmedzí svoju produkciu ropy do konca roka 2023. Je to krok proti snahe USA skrotiť infláciu. Hej, povedal viceprezident pre energetické futures v Mizuho Securities. Saudská Arábia dospela k takémuto kroku aj napriek tomu, že v súčasnosti bojuje s obrovským deficitom a zmáha ju ekonomická recesia. Takže, majú ropu Saudi? Majú. Majú problémy? Majú ekonomickú recesiu? Majú. Hej. Je veľký dopyt na celom svete po rope? Áno, je. A oni napriek tomu znížia ťažbu. Čo si myslíš asi prečo? Čo, z akého dôvodu si myslíte? Že, veď to nedáva logiku. Jedine, že by chceli už konečne zlomiť dolár a položiť Európsku úniu na kolena. Jedine tak. Jedine, že by boli dohodnutí s Rusmi, lebo by boli, možno sú v nejakom klube, hej? Chodia do golfového klubu alebo do tenisového niekde spolu a no, možno sú v nejakom klube, hej? A spoločným úsilím nám zlomia krk, lebo my sme takí perfektní. My sme takí inteligentní. Veď treba pomáhať náckom. To, že Slovák padne na hubu, že Nemec padne, ne, nevadí. Hej. Však treba náckom posielať zbranie, aby náckovia tam mohli a mnohé, v mnohých prípadoch už teraz v poslednej dobe, to nie sú náckovia, čo tam chodia tí chlapci, aby mohli zomierať Ukrajinci. Lebo však ukrajinský život má akú hodnotu. No však nejakú. Veďte. No, takže vyhlásenia Ruska a Saudskej Arábie okamžite vystrelili ceny ropy na nové tohoročné maximum. Hej. A ja predpokladám, že samozrejme ani Saudská Arábia, ani Rusy to úplne akože nestupnú, lebo blbí nie sú. Ale budú tak škrtiť, rozumieš, tak ti budú škrtiť, hej, až ti z toho bude zle. Hej. Že toto je dobrý spôsob, jak by som povedal, motivácia na vyjednávanie pre Rusov. To vás nenapadlo pred rokom a pol, lebo mňa, hej. Rusi môžu povedať, pozri sa, nedám ti železnú rudu, nedám ti urán, nedám ti zlato, nedám ti diamanty, nedám ti ropu, nedám ti nič. My dáme embargo, lebo proste ste napadli Ukrajinu. No karta sa otočila. Hej? A zrazu z lovca, hej?
sa stala nejaká obeť. A čo? A my sme uprostred toho, my sme súčasťou toho a sa prizhráme. A hovoríme si, mali by sme voliť to progresívne Slovensko. K tomu sa vrátim potom, keď už tam bude Roman. Mal som včera veľmi zaujímavý rozhovor s človekom, ktorý chce ide voliť progresívne Slovensko. Hej. A toto bude najlepšie. Obmedzíme ľudské a nejaké slobody, práva. Hej. Všetko, čo máme, dáme Ukrajincom. Hej. Napúšťame si sem bubušov. Hej. Radiátor bude učiť deti, ako majú ukájať jeden druhého sexuálne. Ako majú zateplovať. Hej. A kde aké takéto veci? Hej. No lebo čo? Lebo však nech je sranda? Ja neviem. Hej. Ale s tými energiami bude problém. Lebo už, viete, ono je to tak, že ono, dobre, vymení sa vláda a teraz spravíme lepšie dohody a my kašleme na Európsku a my si budeme brať od Rusov ropu. No ale keď ti Rus povie, že ti nedá, tak čo chceš robiť? Lebo aj keď sú zákazy, ti môže povedať, však podobre, chod tam, tam je firma na Cypre, od tej si to kúpiš, hotovo, vybavené. Hej, my tam dodáme, ty si to stadiaľ zoberieš, nie je to ruská ropa už na papieri. Ale keď povie, že nie, tak čo budeš robiť? Ja sa len pýtam, že v tom šialenstve, v tej propagande, v tom ošiali, hej, ktorý pomáha samozrejme pár ľuďom, ktorí na tom zbohatli, na týchto vašich sračkách, sa hádate po Facebooku, v kršmách, v rodinách, jak sa hádate a toto je lepšie, a toto a ja neviem čo. A popri tom pár ľudí, akože mega, mega zbohatne, pár 100 000 Ukrajincov zaučalo. Čak ale prečo? Čak každá kríza je dobrá na to, aby sme využili na zárobok peňazí. A oduševne, to aj budem tohto voliť, budem toto, aj budem toto. Ľudia zomierajú, pár ľudí bohatne a ty chudobnieš. Ale máš zábavu, lebo každý boží deň môžeš počúvať, že no a čo keď sa spojí progresívne Slovensko s tým, a čo keď toto a toto. A v tomto žijete. A toto je váš, toto je vaše, vaša náplň celého dňa. Hodiny, vidím, čo sú s nimi. Čo je s nimi? Čo je s hodinami? Ideme! Veľa už, hodín. Už sme mali mať hostia na linii. Tak ideme už rýchlo hrať. Čo si myslíte, že tí Američania dodávajú na tie zbrane na Ukrajinu zadarmo? Ukrajinci to budú musieť zaplatiť. Raz určite. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, prajem všetkých. Dobré ráno. Tak, počujeme sa, všetko je v poriadku. Spojenie naviazané a v tejto chvíli sa spájame s našim dnešným prvým hosťom. Nie je ním nikto iný ako predseda Združenia slovenskej inteligencie Korene, pán William Hornáček. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno všetkým. Dobré ráno. No, pán Hornáček, zase sa nám blížia voľby. No už sú nie, že blížia sa, už sú voľby v plnom prúde. Už sa rozhoduje o tom, už ľudia sú viac menej rozhodnutí, koho budú voliť. Ale napriek tomu, že podľa vás sú rozhodnutí, tak by ste chceli niečo k tejto téme povedať práve vy. No bez pochyby k tomu by mal povedať každý človek, pretože my považujeme politiku za prirodzenú súčasť života demokratickej spoločnosti každého občana, nie výsadu iba politikov, ako to bolo v totalitných režimoch, ku ktorým sa bohužiaľ teda spätným krokom zase blížime a musíme zabrániť tomu, pretože tí tzv. Progresívci, ktorí si dali typickú masku zla. Zlo nikdy neprichádza so svojou vlastnou tvárou medzi ľudia, ale prichádza v maske dobra, všeobecného blaha. Vieme to z Veľkej francúzskej revolúcie, aj z tej Veľkej oktobrovej a zo všetkých týchto tzv. Revolúcií, ktoré boli len o tom, aby sa dostali iní k moci a ukradli tým, čo boli predtým. No. Takže nič nové sa nedieje. U nás, keď si to tak človek vezme, tak sa neriešia problémy národa, štátu, jeho občanov, ale prebieha vlastne volebná kampaň sústavne. Sústavne sa hrá len na vlastné triko, predvádza sa, alebo ja neviem, sľubuje sa tento cirkus slubotechna, ktorý prebieha práve, trvá podľa môjho názoru už od minulých volieb a trvá neprestajne. A keď vidíte, že sa rozprávajú politici v televízii alebo verejných prostriedkoch, tak si riešia svoje vlastné osobné alebo stranické problémy a vôbec neriešia problémy národa a štátu. No, tomu by sme sa mali samozrejme vyvarovať a pokúsiť sa zvoliť si v týchto voľbách lepšiu garnitúru a to myslím, že nebude ťažké, pretože garnitúra, ktorá tu doteraz plundrovala a ničila Slovensko,
už bola takým dnom, že už nič horšie podľa mňa nemôže byť. To som kedysi povedal v roku, myslím, 2006 to bolo, boli voľby. Áno, áno, ten bol pod Zurindizme. A sa ma pýtali, že čím by som mal zaručiť, že tí, čo prídu po Zurindovi, Miklošovi a podobných výpredajcoch národného a štátneho majetku, že či nebudú rovnakí, alebo som si povedal, viete čo, ja si myslím, že už nemôže byť nič horšie. No, ako som teraz zistil, dá sa ešte niečo horšie, a to je táto garnitúra, ktorá tu vládne po roku 2020. My sme dali výzvu k tomuto všetkým Slovákom a Slovenkám. Prečo sme to tak urobili prečným Slovákom a Slovenkám? Hej? Nie je to etnickí Slováci a Slovenky. Môj brat je v Kanade a je kanadský Slovák a jedným slovom je nie Slovák, ale je Kanaďan. Hej? Tak aj všetci, čo žijú na Slovensku, sú Slováci. Nikto nerozlišuje, kto je Hornáček a kto je Bugár, kto má akú národnosť alebo kto je akej príslušnosti alebo čo. Skrátka sme Slováci. Tak som oslovil všetkých v tomto zmysle, ale predovšetkým tých Slovákov, ktorí cítia sa byť príslušníkmi slovenského národa, chcú riešiť jeho problémy, majú k nemu pozitívny vzťah a tak ďalej. A je to výzva na jednotu a spoluprácu. Výzva všetkým Slovákom. Všetkým Slovákom, hlavne však vzhľadom na tragickú skúsenosť a poučenie sa voľbami roku 2020, ktoré národné politické síly a s nimi všetci slovenskí národovci a vlastenci hanebne prehrali. 10-0. Ústavnú väčšinu získali títo zločinci, ktorí tu vládli od roku 2020. Čím umožnili dostať sa teda k moci týmto protislovenským subjektom. Najmä však, aby sa už viac takéto zlyhania národných síl neopakovali, pretože ja som presvedčený a myslím, že aj viacerí, že už si to nemôžeme dovoliť. My si už chyby nemôžeme dovoliť. Preto sme vyhlásili celonárodnú predvolebnú kampaň, že bolo to ešte v júni, hej, bolo dosť času, mierovú mobilizáciu národných síl Slovenska, výzva všetkým Slovákom. Pod základným heslom ide o všetko, všetci Slováci k voľbám. Keď som povedal, že ide o všetko, tak som tým myslel, alebo sme tým mysleli predovšetkým tie základné hodnoty, ktoré sme získali v roku 1993 obnovením slovenskej štátnej samostatnosti. A tam je práve najdôležitejšou politickou hodnotou, ktorú máme, ktorá je najviacej ohrozená a ktorá fakticky už ani nefunguje. Je to slovenská štátnosť. Štátnosť ako organizácia, právna organizácia zvrchovanej štátnej moci nad obyvateľstvom určitého územia, to znamená, že v tomto prípade Slovenskej republiky. Veď za nás vládnu tu na cudzie ambasády a ich figúry, ktoré sú nasadené od prezidentky Slovenskej republiky počnúť až po jednotlivých poslancov alebo ministrov a tak ďalej a tak ďalej. Ktorý z nich si môže povedať, že je slovenským predstaviteľom? Je predstaviteľom Slovenskej republiky, ale či je slovenským predstaviteľom, to nakoniec by mali posúdiť aj naši voliči teraz. Sú isté také základné veci, ktoré by sme si mali uvedomiť predtým, kým sa rozhodneme. Lebo rozhodnutie je otázka voľby. Na základe čoho máme voliť? Na základe čoho máme sa teda rozhodovať a voliť? No predovšetkým by som sa obrátil na našu pamäť. Na našu historickú pamäť, našu osobnú pamäť, našu kolektívnu pamäť, ktorá by nám mala jasne povedať, s kým máme dočinenia. Ja osobne mám to šťastie, ale aj v úvozovkách šťastie, že poznám takmer všetkých tých, ktorí sú v hre osobne. Hovorím o politikoch, ktorí sa uchádzajú o priazeň slovenských voličov. Takže ja môžem skutočne o každom povedať celú príhodu, nie aby som ho hodnotil, ale na základe tých skúseností, ktoré mám, môžem odporúčiť, alebo teda nebudem odporúčať, ale poviem príhody, ktoré mám napríklad s tým Čarnogurským, hej, ktorý mi vyčítal, že keď ste taký kresťanský pán Hornáček, prečo nie ste v KDH? Tak som odpovedal, no pretože ste tam vy, pán Čarnogurský. Vy, taký ako vy, Mikloško, Lipšic, ja neviem, Zurinda a Palo Hrušovský a Figel, ktorý nás predal, doslova by som povedal, na trhu ako tela za pár judáských grošov. Najhoršie vyjednávacie podmienky pre vstupe do Európskej únie, o ktorej my sme teda povedali, že nie my vstupujeme do Európskej únie, ale Európska únia vstupuje na výsostné územie Slovenskej republiky. Takže my máme tieto veci ujasnené a mnohé z tých vecí sa ukázali po rokoch ako pravdivé. Dneska to už vedia viacerí. Takže predovšetkým sa obráťme na pamäť. Pamäť je základom inteligencie a inteligencia je základom rozumného, racionálneho
rozhodovania, aby sme nepodľahli cítom a sympatiám, že ten je pekný, ten je škaredý, ten sa mi páči, ten, nie, ten mi je sympatický. Nie, na tom určite nie. A to, čo som už povedal, ten cirkus Slubotechna, netreba počúvať. Minule, myslím si, to pamätám, vo vašom vysielaní som povedal, nepočúvajte nikoho. Nepozerajte sa na nikoho. Nenechajte sa ovplyvniť ničím, len si spomente, čo ten, ktorý človek urobil pre vás a urobil pre slovenský národ, pre slovenský štát, Slovenskú republiku, čo urobil. Mal na to 30 rokov od roku 1993, 30 rokov. Za 30 rokov sa už človek môže prejaviť, či je taký, či je onaký. Teraz nejaký šimečka príde, spadne ako z rušky, či z neba, alebo z pekla vylezie, neviem, ako by som to charakterizoval. Bol som tu v zahraničí naraz a naraz som išiel a naraz sa objavila nejaké a sa mi zdalo, že to je dobre, to progresívne. No áno, bol dlho pripravovaný a tam mu urobili z tej gulatej hlavičky, akú to má Vajcovú, mu urobili kockavú hlavu a teraz nám tu príde zavázať Novotných. Inak upozorňujem na jednu vec. Na jednu z vecí, na ktoré treba upozorniť. Že, tak ako sme sa stali experimentálnym stádom pokusných králikov alebo potkanov, ďaká pánovi Matovičovi a spol, pri tzv. COVID-hysterii, tak aj teraz sa ide vytvoriť podľa môjho názoru zo Slovenska, ktoré má bezprecedentne najslabšiu vládu v okolitých štátov, aká vôbec môže existovať, keď nejaká Veronika vôbec ešte môže byť vo vláde, alebo nakoniec aj tá Zuča, hej, Zuzana Čaputová a tak ďalej, ľudia, ktorí absolútne nemajú nielenže žiadnu kvalifikáciu, ale ani osobnú charizmu, ani prirodzenú inteligenciu, ani nič na to nemajú, aby sa vôbec mohli nazývať reprezentantmi niečoho, nie je to ešte štátu, tak samozrejme si povedali, no zaútočme na tú najslabšiu ohníku reťaz. A vytvorme precedens, ktorý budeme potom vymáhať na ostatné. Čiže teraz, ak vyhrajú voľby progresívci a ich spol, alebo tí všelijakí Olano a spol, alebo priatelia, alebo to je jedno, alebo SAS, alebo aj to nešťastné KDH, alebo ja už neviem, ktorý, však teda môžeme si povedať ešte aj viacej, že koho osobne nebudem radiť, koho máme voliť, ale ak môžem, poviem, koho určite volíte. Nebudem ja osobne, hej, nech už ľudia urobia, čo chcú. Vždycky som zastával názor, že slovenský národ bol vždy múdrejší ako jeho predstaviteľi. Len vďaka tomu prežil. Za tým si stojím a na tým musíme aj teraz uvažovať a mali by sme sa ako občania v takom zmysle aj správať, to znamená, že predovšetkým zodpovedne. A ešte raz sa vrátim teda k tomu. Vráťme sa ku vlastnej pamäti. Nenechajme si ju zobrať. Nenechajme sa presvedčiť, že tie pozlátka, ktoré sa tu blízkajú pred našimi očami a tie rečičky, ktoré teraz sladké padajú na nás a idú nás utopiť v mede, nepočúvajme ich. A spolupráca národných síl je kategorickým imperatívom národa, ktorý má 5 miliónov duší a pomaličky, ako tak vidíme, sa strkáva, zmenšuje, starne a vymiera. Je to vážna situácia. Jedným z hlavných programov budúcej vlády by malo byť obnovenie populačnej bezpečnosti Slovenska, aby sme sa tu skutočne nestratili sami pred vlastnými očami, aby nám nemusel niekto povedať, že my to za vás vyriešime. Naženieme sem Afriku alebo Áziu. Samozrejme, jedným leteckým mostom sú oni schopní 5 miliónov ľudí sem dosadiť, keď my zlyháme na vlastnom projekte dosadiť, ja neviem, beho mesiaca. Tu ich beho mesiaca ich sem dovezú. No, rôzny a samozrejme multikulty, aby sa čo najviacej vadili, aby tu bol čo najväčší chaos, aby mohli čo najľahšie ovládať Slovensko. No a potom ešte ďalšie veci sú také dôležité, ktoré treba povedať tej spolupráci, že budeme rozhodovať a nielen dnes, ale vždy sme rozhodovali zatiaľ a aj budeme rozhodovať, pretože 5 miliónov ľudí nikdy nebude určovať, aká bude svetová politika, ani svetové trendy nebude určovať a môže spolu určovať alebo sa podieľať a malo by sa čo najviacej na tom, aspoň ako bude u nás doma, keď už nie v Európe a už vôbec nie vo svete, tak by sme si mali uvedomiť, predtým, než čokoľvek urobíme, mali by sme sa spočítať. Kto sme a pozrieť sa jeden druhému do očí. Čo si ty urobil? Ukáž, keď kritizuješ alebo keď navrhuješ, ukáž, čo si urobil alebo ukáž, aké máš riešenia. To sú garanti toho, tých riešení, aké sú to osobnosti, aké sú to autority. Sú to morálne osobnosti. Sú to odborné autority. Toto všetko sa treba spýtať. Na toto, na nič iné, nepočúvajte nikoho, nenechajte sa vyrušovať ničím. Hej? A s tým väčším a menším zlom veľmi zjednodušene to poviem. A tak ako je veľký rozdiel medzi tým, či si zlomíte malíček, alebo si zlomíte väzy, alebo či vám, ja neviem, vybijú jeden zub, alebo vám zlámu sánku, alebo polámu, ja neviem, nohy. Tak medzi tým je rozdiel.
takto budeme rozhodovať, pretože ideálne máme. Nemáme tu dnes ani Štúra, ani Hurbana, nemáme tu ani Vajanského, nemáme tu ani Štefánika, ani Hlinku tu nemáme. Nemáme tu žiaľ ani kompaktnú generáciu na to, aby sme mali vodcov. A my ako pokračovatelia tých veľkých generácií, Bednolákovcov, Štúrovcov, memorandistov, Matičiarov, Hlinkovcov a tak ďalej, nakoniec aj federalistov. To boli generácie, ktoré mali jednotný cieľ. A sa spýtam, a čo je dnešným jednotným cieľom? Stretli sa národné síly, keď sme navrhovali. Navrhovali sme takéto riešenia. Poprvé, prestať sa vzájomne napadať. Síly argumentáciu sústrediť na škody a zločiny minulej koalície. Poďalšie, vytvoriť slovenskú koalíciu národných síl, kde si relevantné politické subjekty zachovajú svoju právnu subjektivitu v nej. Spojiť všetky národné subjekty slovenskej spoločnosti, ustanoviť z nej občianske združenia, morálne a odborné autority, mienkotvorné osobnosti a tak ďalej. Vytvoriť spoločný program záchrany slovenskej štátnosti, ako som povedal, to je najväčšia politická hodnota, najvyššia, ktorú sme dosiahli a je najviacej ohrozená, ak vôbec ešte existuje. Hej? A potom nakoniec vytvoriť a podpísať dohodu národných síl. Jednotne za spoločný cieľ. A to prezentovať verejne na námestí, tak ako sme to my urobili, naša generácia v roku 1991, keď si HZDS, SNS a SNDH podali ruky. Tú fotku som mnohorazí ukazoval, mali by sme si ho dobre vriť do pamäti, pretože tam nadchli týmto gestom verejného zmierenia, porozumenia a spolupráce, nadchli títo predstavitelia budúcich víťazov volieb, nadchli národ a nadchli najmä tých, ktorí nechceli ísť voliť a ktorí chronicky nechodia voliť, pretože tam je najväčší základ hlasov, ktoré by mohli a pravdepodobne aj rozhodnú. Rozhodnú aj tým, že neprídu a môžu rozhodnúť aj tým, že prídu. Toto sú veci, ktoré by mali byť. To, že s nami nekomunikovali politické subjekty a že robili to, čo urobili, to, čoho ste svedkami vy, ja som nepozeral tú televíziu, ale ľudia mi chodia nosiť. Nepotrebujem to pozerať, pretože ich poznám všetkých a viem, čo od koho môžem očakávať. Ale to, čo som povedal, platí. Zvolme zodpovedne na základe našich skúseností a pamäti to najmenšie zlo, ktoré, lebo ideálne máme. To si povedzme otvorene. To, čo som povedal, osobnosti toho typu, ktoré som menoval, a žiaľ ani generácie takéto kompaktné tu nemáme, čiže sme odkázaní na to, aby národ rozhodol. A v tom zmysle, ako som povedal, že národ bol zatiaľ. Pán Hornáček, jednu vec vám chcem vás upozorniť. Je mnoho ľudí, ktorí sú presvedčení o tom, že ten ideál máme. Či už v Šimečkovi, či už v Oficovi, či už v Matovičovi. Tí ľudia sú presvedčení o tom, že toto je to najlepšie pre Slovensko. Pán Lichter, ja vám poviem takto. Ja hovorím len za národné síly. Som na ich čele, alebo teda na čele Združení slovenskej inteligencie, ktoré sú národnou silou, bez pochyby, 33 rokov. Mám svoje skúsenosti a nebudem hovoriť za nikoho, najmenej za toho, komu nerozumiem, koho nechápem a o kom mám presvedčenie, že to, čo prináša, je škodlivé pre náš normálny, zdravý, prirodzený vývoj národa, tvorcov hodnôt, nie ničiteľov. Slováci sú takí, sme národ tvorcov, nie ničiteľov. A táto anarchická, alebo blízko anarchická ideológia, ktorú prinášajú oslabovanie štátu, veď cieľom anarchistov bolo zlikvidovať štát, nie? A týto oslabovaním štátu, bránením jeho inštitúciám, aby sa miešal do slobodného občana. Aký slobodný občan kedy existuje? Povedal som to mnoho razy a zopakujem to. Spomeňte si všetci, alebo sa zamyslite, koľko ľudí potrebuje jeden obyčajný radový človek na to, aby mohol prežiť jeden obyčajný radový život. Keď sa nad tým zamyslíte, prídete k tisíckam čísle, to znamená, že sme spoločenský tvor a potrebujeme sa. Preto žiaden individualizmus nie je prirodzený. Človek je kolektívny tvor a vzájomne sa potrebuje, ale vďaka tomu sa dostal na tú úroveň, ktorú dneska prežívame, intelektuálnu aj spoločenskú. To znamená, že ja to mám usporiadané, ja viem veľmi dobre, kto sú progresívci, aj viem veľmi dobre, kde je to základné hniezdo vo Frankfurte nad Mohanom do dneska, odkiaľ pochádza neomarxistická, liberálno, neviem, ak by som to nazval, progresivistická škola, áno. A ich cieľ takisto poznám, zničíme Západ tak, až bude smrdieť. Toto sem prináša pán Šimička a spolu, kto si myslí, že teda je to ten ideálny predstaviteľ, že máme tu ten ideál. No tak jeho ideálom je skaza a smrť.
Včera som išiel z hodov okolností po Mudroňovej ulici v trolejbuse a naproti mne sedela mamička v čiernom oblečená celá a bielým mala napísané smrť, hej, zomri, hej. Bez kultúr, smrť, kultúra smrti, hej. A potom to bolo preložené asi v 10 jazykoch, až po brucho to mala popísané a vedľa seba mala také, by som odhadol, také 8-ročné dievča. Pekné, milé, toto, takáto matka, ako vychová, to znamená, že isté, že sú tu ľudia, ktorí už podľahli tejto scestnej propagande, tejto kultúre smrti a zániku, ktorú vlastne to je základný trend súčasného sveta, predsa dehumanizácia sveta, no, zlikvidovanie 5 miliónov, 8 miliónov ľudí pomaly nekane na pol miliardy, my to poznáme. Toto všetko sa už verejne hovorí. A ten, kto toto nevidí, tak to nechce vidieť, alebo už skutočne podľahol tomu, že je lepšie zomrieť ako žiť. Ale zaujímavé, že to platí len pre tých ľudí, ktorí sa na to nechajú nachytať. Zoberte si, ako vyzerá naša mládež. Obtrhaná, dočmáraná, dopirsingovaná. Videli ste niekedy Sereša, alebo Serešovho syna, alebo niekoho z týchto ideológov, týchto guru, tohto zániku, tohto rozvratu, chaosu, takto oblečení? Jasne ukázali, že oni sú tí, ktorí nie sú sprostí a ktorí vedia, čo je to kultúra a čo sa patrí, čo je to estetika. A vy hlupáci, no tak choďte, správajte sa ako žobráci. Veď my z vás ešte aj urobíme žobrákov, zoberieme vám nielen toto, ale ešte aj ľudskú dôstojnosť. Toto je v tom, že ten hlupý plebs nie je schopný vidieť, že tí ľudia, aj čo oblečením, vystupujem všetkým, sa dištancujú od nich, od tých svojich fanúšikov. Áno, áno. Ukázali jasne, kde je tá deliaca čiara medzi človekom, ktorý sa poučil životom, ktorý si váži hodnoty, ktoré ľudstvo dosiahlo a skutočne sú obrovské. Keď si predstavíte, že dnešná generácia stredoškoláka už vôbec nevie nič o antickej literatúre, nevie nič o základoch európskej civilizácie a kultúry, ale vie všetko, ja neviem, Las Vegasoch a Hollywoodoch a všelijakých prostitútka, ktoré a pasákov, ktoré sa tam mrvia a zarábajú obrovské peniaze, tzv. Celebrity. Tak oni na to samozrejme prídu, že tento život je prázdny, ale bude neskôr. Toto je jedna, tak by som povedal, stratená generácia, ktorá strašne doplatí na to a nielen tým, že sami na to prídu, ale tým, že vychovajú takto deti, ktoré budú ešte 10-krát u ním horšie a eutanázia sa stane nie že voľbou, ale eutanázia, ale to nebude ani eutanázia. To už budú rovno popravy a možno, že aj masové. To, že budú zavazať, keď si spomeniem na tú pesničku, čo to spievali tie nemecké deti. Moja stará mama, moja babka je stará svinia, lebo chodí na mopede do záhrady, tak už len preto, že ona ten Green Deal ako porušuje, lebo tým prtkáčom, tým maličkým, ja neviem, mopedíkom, hej, ona si tam ide, stará žena, ktorá už ťažko chodí, hej, tak je stará svinia. Toto nepripadalo do úvahy, aj my sme mali svoje názory na kadekoho, aj na učiteľky, ktoré nám boli alebo neboli sympatické, ale tento slovník, tento spôsob vzájomných vzťahov, absolútne rozbúraný, zdegenerovaný, sme nemali. A toto všetko nás čaká. Ja by som to uzavrel, pán Hornáček, vy ste v úvode ho vyzývali všetkých Slovákov, ale ja si nemyslím, že len k Slovákom by mala tá výzva smerovať. Mala by smerovať aj k ľuďom, ktorí majú Slovensko radi a vôbec nemusia byť Slováci, ktorí no, ja Slovensko som to naozaj povedal, majú... Myslím, že jasne, pán Adrián, ja som to povedal jasne. Kto žije na Slovensku, je všade na svete chápaný ako Slovák. To znamená, že kto sa stotožnil s osudom slovenského národa, môže sa volať aj Björnstern, nie Björnston, alebo sa môže volať Scotus Viator, je Slovák, ktorý rozhoduje a spolurozhoduje o osude slovenského národa, ktorý dnes už nie je etnickým slovenským národom, ale je politickým národom, ktorého súčasťou sú aj všetky menšiny, aj občania, ja neviem, inej rasy, alebo ktorí sa cítia byť Slovákmi, sú občanmi Slovenskej republiky. Tak som ich oslovil. A tí ľudia, ktorým nezáleží na Slovensku, môžu byť 100 razy aj starú mater, môže mať Slovenku, aj prastarého otca, ale keď im nezáleží, to pre mňa nie je Slovák. To je Bruselčan, alebo to je New Yorkčan, alebo to je Američan, alebo to je, ja neviem, Európer, alebo svetovčan, ale nie Slovák. Takže takto to chápem. Ja mám ešte jednu vec, Adrianko, ak môžem. Nech sa ti pán Hornáček, keď už vás mám, možno budete najlepší človek na vysvetlenie, lebo ja sa to pokúšam vysvetliť, ale nejak nie som schopný preniknúť do tých slovenských hlav.
Lebo viete, oni nám hovoria však európske hodnoty a neviem čo a západné a toto. Aj. A keď ste spomínali tú frankfurtskú školu, tak celé toto bolo vytvorené na to, aby tie pôvodné, skutočné západné hodnoty, aj tie európske, boli rozbité. A oni to nejakým spôsobom sa im to podarilo proste tú deštrukciu nazvať európskou hodnotou. A ľudia v tom majú ale secakramenský guláš. Viete, lebo oni si myslia, že tá deštrukcia je európska hodnota, čo samozrejme nie je pravda, lebo nepoznajú z histórie nič. No, znova sa vrátim k tomu, čo som povedal. Zlo nikdy nechodí s vlastnou tvárou, tak ako sa nechodí s bubnom na zajace. Tak vždycky sú to také vznešené hesla, napríklad rovnosť, sloboda, rovnosť, bratstvo. No, tak poznáte, a poznáte aj tie následky toho mlynčeka na meso, ktorý spáchala tá tzv. Buržoázna francúzska pokroková revolúcia, ktorý sa odohral. Takže aj oni takto. Ale títo boli ešte drzejší, tá francúzska škola, ktorá si otvorene povedala, čiže je typické, to znamená, že sú dedičmi marxizmu, lebo marxizmus je bojová ideológia, ktorá hlása triedny boj. A triednu nenávisť, čiže nenávisť a boj, konfrontáciu. Hej? A títo takisto. Tak my zničíme tú európsku civilizáciu tak, že bude smrdne. A čím ho zničili? No zničili ho degeneráciu. Degeneráciou začína každá skaza a všetko, čo vôbec je. Ja som včera, dneska to bude vysielané v Slobodnom vysielači od medzi 17. a 19. v slovenských koreňoch, ale pripomeniem to aj tu, lebo nie všetci to počúvajú, hej. Že Kautilya Chanakya, jeden z najväčších politológov, o ktorom Max Weber povedal, že Machiavelli je púžim odvarom Kautilyu Chanakyu, ktorý pred 2,5 tisíc rokmi niekedy v dobe Alexandra Veľkého, radca kráľa Chandraguptu v Indii, povedal toto. Napísal vo svojej knihe Arthashastra zhruba toto, že keď chce slabší kráľ poraziť silnejšieho, nemôže sa postaviť v silovom konflikte. Preto ho zdemoralizuje ho. Zdegeneruje. Čo to urobí? No pošle mu najkrajšie svoje prostitútky, najkrajšie tanečnice, najlepšie kone mu pošle, najlepších šašov, zabávačov a toto všetko mu pošle. No a keď ho takto odpúta od toho silnejšieho, z toho väčšieho kráľovstva, no tak ho ľahko potom dobije, pretože začnú padať hranice, najmä predovšetkým morálne hranice a potom samozrejme aj fyzické hranice. Takže o tom toto je. Oni keď zistili, títo frankfurtčania, ak by som ich nazval, veď si pozrite, čo do dneska je vo Frankfurte nad Mohanom, je tam Európska centrálna banka, aké sú tam všelijaké iné banky, je tam najväčší kontingent amerických vojsk na európskom kontingente, je tam najväčšie letisko v Európe a tak ďalej. A prečo sa tak opevňujú a prečo tam je to centrum toho zla, ako ho ja vnímam, odtiaľ kvitnú takí Serešovia, Gatesi, takí, ja neviem, Šváby a podobní a tak ďalej. No. Takže ale aby som to teda, nie že uzavrel, to sa nedá uzavrieť, ale treba to chápať takto. Hej. Oni keď pochopili, že ľudia nechcú revolúcie, že skutočne sa im, lebo bežný normálny človek nerád vidí krv odrezané hlavy, ako teraz nedávno odrezali hlavu naši progresívci Hviezdoslavovi, však na hambu, poníženie a tak ďalej, takého humanistu. Tak si povedali, že urobia dlhú cestu inštitúciám. A tá dlhá cesta inštitúciám znamená plazivú doktrínu obsadzovania rôznych, začali zo školstva. Teraz im padlo ako keby z neba, nie teraz, ale už dlhšiu dobu, média. Vieme, že Hollywood, čo znamená Hollywood, alebo čo znamená CNN, alebo čo znamenajú iné globálne stanice. A týmto všetkým začali, všimnite si, že celá mladá generácia má zaštoplované hlavy, do ktorých sa im vteká, doslova tlačí, tá ich indoktrinácia, život je na nič, zomri, drž hubu a zomri, ako je to keep calm and die a tak ďalej. No. A toto je rozsiahle. Včera som povedal, že som videl tú mamičku, neviem, či mala 35 rokov tá pani, hej, a to je 8-ročné dievčatko. Teraz si spomente na pána Hodála, ktorý povedal, že nech zdochne tá vaša republika Slovenská, nech zdochne vaša zvrchovanosť. A túto nenávisť, a to je cirkevné gymnázium Luisa v Petržalke. Je to rozsiahla sepsa, ktorú treba liečiť. A teraz tí, čo vyhrajú voľby, už nech to bude kdokoľvek, ale ak to budú národné síly a budú mať vzťah slovenskému národu a budú chcieť, aby mal dôstojnú budúcnosť aj normálny život, budú mať neuveriteľne ťažkú úlohu. Vyhrať voľby v tomto znamená vyhrať strašnú robotu. To znamená, že prehrať pokoj, prehrať oddychovanie, prehrať všetky radovánky sveta, bude to
krv a pot a nie jednej generácii. Lebo je to už také rozsiahle, keď mi povedali odborníci na sociológiu, ktorých máme, že už to je rozsiahle a také, že je to zasiahnuté už nadpolovičná väčšina mladej slovenskej generácie, z ktorej 61% vysokoškolákov túži nájsť zmysel svojho života v službe cudzej v zahraničí. Nechce tu konečne v slobodnej slovenskej vlasti, konečne ju máme na tom katastri napísanú, uznali na všetky národy sveta, všetky štáty sveta. Hej. A teraz ideme utekať. Pred čím? Pred vlastnou zodpovednosťou chceme utekať. A svoju budúcnosť chceme vidieť tam, kde ho museli vidieť naši dedovia, kde môjho deda zasypalo v bani v Belgii, keď mala moja mama 4 roky. Hej. Toto chceme sa vrátiť. A dobrovoľne. Chceme skrachovať na vlastnom projekte. No, takže toto sú otázky, ktoré si ľudia musia položiť. Ak nechceme, aby zapredanci a vlastizradcovia evidentní a dokázateľne, každý, kto sa spojí s cudzou mocou proti vlastnému národu, je predsa vlastizradca, tak je to charakterizované. Aby sa títo zapredanci a vlastizradcovia z nás urobili národ bez identity, bez mena, bez vlastnej kultúry, bez funkčnej rodiny a detí, čiže národ bez budúcnosti. Ak nechceme, tak máme jedinú povinnosť. Plniť si svoje povinnosti, keď si ich aj neplnia. Samozrejme, že si ich neplnia politici, lebo sú takí, akí sú. Ale to neznamená, že my môžeme povedať, že aj my sa na to vykašľame. My inú totiž možnosť nemáme. My inú možnosť, ak chceme žiť dôstojný život, len sa chopiť iniciatívy na tomto verejnom poli, kde patrí aj politika, pretože politika v demokratickej spoločnosti, zopakujem to, je každodenná súčasť života slobodných občanov demokratického štátu. To sme, tak je to napísané v ústave. Ak to nie je pravda, máme právo sa vzbúriť proti tomu, to vieme veľmi dobre, ale zatiaľ nič také sa nedieje. To znamená, že ľudia akceptujú, že je to tak. Ale aby bola skutočnosť skutočne taká, ako je napísaná v základnom zákone nášho štátu, musíme to robiť nie, že raz si zabojovať, ale dennodenne o to bojovať. A urobiť to, ja napríklad si zoberiem príklad z maďarských politikov. Teraz, čo sa tam udieva, hej? Robia maďarskú politiku. To, že sa to nepáči Bruselu, no to je samozrejme, že sa mu to nepáči. Žiadnemu mocenskému centru sa nepáči, ak si niekto nechá svoju pôvodnú prirodzenú moc, ktorá mu patrí. Takých nás nakoniec aj prijímali, ako suverénne štáty nás prijímali. Áno, to bolo voľakedy. Pán Hornáček... To ale voľakedy, ale my musíme trvať ja na tom. Viem, to nie je. Ale veď ja vás rozumiem, ja vám neoponujem. Hovorím, to bolo voľakedy. Dnes už dávno nie sme partnermi pre nich a nikdy sme ani neboli. Čas nás tlačí, už tu máme ďalšieho hostia. Pán Hornáček, ďakujeme veľmi pekne za čas, ktorý ste nám venovali. Ďakujeme. Držme si palce. No viete čo, ja vám len toľko poviem na záver, že nastal znova osudový čas a znovu musíme ako národ spoločne bojovať. Buďme zodpovední a zvíťazíme. Všetko dobré vám prajem. Ďakujem, všetko dobré vám. No a my o chvalu chvíľku privítame v štúdiu Juch ďalšieho uchádzača o zamestnanie. Sa nesmej, to myslím vážne. A dáme si prestávku. Počúvate Rádio Infovojna. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno všetkých. Trikrát dobré ráno. Aj sa ozýva, nie ešte. Nie toto. Nebol oslovený a už rozpráva. Ja neviem, ako. To, že by to ako, bol politik? Ako ty máš manželku, prosím ťa? Normálne žena, tý chlap rozpráva, iba keď sa niečo spýtajú, alebo je oslovený, alebo vyzvaný. Dobré ráno, Roman. Dobre, ďakujem za pozvanie. Á, ďalší zamestnanec potenciálny tu v štúdiu. Počuť to, koho bol nápad s tým megabordom vonom v Bystrici? No, ja mám... Skoro som z auta vypadol, keď som ťa tam videl. Vidíš. No bol jediný voľný, ja mám inak akože úplne mimo, lebo sú ľudia, čo majú 150 billboardov, majú 50, 70, 90. Ja mám tuším v Košiciach... jeden alebo dve a jeden megabord. Takže čo sa týka outdoorovej reklamy som úplne že mimo, ale toto bolo jediná vec, tak nejakí ľudia mi poradili, že vraj dobré miesto a teda naozaj mám nejaké spätné väzby, že to dosť veľa ľudí videlo. Aha. Ale ako úplná náhoda, hej, akože inak, no čo už. No, ty porovnajme si teda, lebo však nie je tajomstvom, že si kandidoval aj v predchádzajúcich voľbách na kandidátke strany Vlasť. V čom je to teraz iné? Teraz je to iné, že
prieskumy jasne ukazujú, že to je naozaj reálna šanca. Vtedy tam bola podstatne menšia konkurencia. Toto, táto kandidátka je extrémne konkurenčná, čiže získať 3 plus bude oveľa ťažšie. Počkaj, ale nie je konkurenčná tým, že sú tam sami členové SNS, práve tým, že tam naťahal ľudí zvonku. Legionári ano. Sú tam veľmi silní. Takže je tam veľmi veľa legionárov, takže naozaj presadiť sa v takej konkurencii bude podstatne ťažšie. A na druhej strane ja si myslím, že je veľmi reálna šanca, že to 5 plus bude. Všetky prieskumy v posledných 8 týždňoch boli 5 plus. Najvyššie bolo 7-3, včera bol Focus 6-4, dneska ráno 5-7, predtým 5-4 a 5-8 a tak ďalej. Jednoducho, realita je medzi 6-7, ale všetko nad 5 bude teda úspech, to si treba jasne povedať. No ešte ťa stále budeme, vieš čo, do soboty, do 7.00 ťa ešte budem chvíľu vnímať ako politológa. Dobre. Potom už len tvrdo ako politika, áno. Takže no, tak, máš smolu. Ale takú kampaň, aká je teraz, ja neviem, či si nepamätám tie predchádzajúce, ale toto je fakt husté. No tak miera agresivity, fenomén takto. Už 13 rokov tu na zasmraďuje Matovič, ale to, čo urobil teraz, akože ten zúfalý gerila marketing a spálil všetky mosty. Ja som mu aj veľmi poďakoval za tú tlačovku na Sasku, lebo to bol ukaz. Potom mi tam písali, že poďakovanie nestačí, treba mu koš nejaký darčekový poslať. Ale nevidel som to v prieskumoch, že by to nejak zamávalo, asi si to zle natajmoval. Čo ma extrémne frustruje, je to, že nakoniec naozaj môže preliesť. Naozaj po ničom som viacej netužil, aby toto toxické, tento úkaz zahrňajúce Pročka, Šípoša a podobné obskúrne figurky už prestali. A poviem ti, že to bude, ale že ťažký očistec, dennodenne sa nedaj Boh s nimi stretávať. To ja normálne už len pozriem na nich a husia koža, zvýšený tep. Ja už to mám na hodinkách taký, že mi tá tep, akože 130 mi dáva Šípoš normálne. Keď ho vidím, tak to je fakt, že ťažké. Počo, ten Pročko, to je ten vajcobijec, ten, čo hlavou rozbíja. Áno. Som inak zvedavý, že koľko preferenčakov bude. A nielen, že to je ešte aj taký, že trapný herec čtvrtej cenovej, keď tam bedák, ale jak mu naštiepilo chrbticu. To bolo hrozné, čo? A potom, jak tam ležal, že ho to úplne sklátilo. A ja však dal som taký status, že jak mu môže niekto naštiepiť chrbticu, keď žiadnu nemá. Však to je taký gíč, že nechápem fakt. No čo vidíš, ale aj toto je najhoršie na tom, že aj na toto počúva slovenský volič. No. Je to pre mňa katastrofa. Ak toto ešte môže, to je už ani nie je, že gíč, akože gíč, gíčovitejší, najgíčovitejší Pročko, alebo ja neviem, to sa už nedá ani ako stupňovať. Chlapci, teraz mám skúsenosť. Hej? Včera som získal skúsenosť. Sedel som s človekom, nebudem špecifikovať, hej? Ale poznáme sa, takto občas sa stretneme. A nejak sme sedeli včera a z neho vyliezlo, že ide voliť Progresívne Slovensko. Hej? A teraz debata bola, ale nebolo to žiadne ani žhavé, ani hádka, ani nič, lebo ako, mne to je ako celko jedno, kto čo volí. Ale ja som sa pýtal, že prečo. Hej? Ja vám len poviem tie argumenty, ktoré som počul, len aby ste vedeli, lebo ako ja som do hlavy týchto ľudí nevidel. Bavíme sa o normálnom človeku, ktorý podniká, ktorý precestoval celú Európu. Hej? Nie je to nejaký, že vieš, že posedlák. Hej? No, on na to šiel takto, že Fico nie, lebo však to kleptomanie nie. Hej? A Pellegrini takisto, a Dankovi neverím, hej. A Kolár, proste to je hrôza, lebo pozná ľudí z jeho okolia a vie Kmotrík a títo, čo to proste vie, hej, pozná, nie. No a že teda mu vychádzajú tí progresívci, že tam majú ľudí, ktorí to dokážu, akože vie zavrejme kto, vrejme ten expert na dopravu v Bratislave, čo na Šancovej naháňa električky. No a vrajím však títo ľudia, lebo počúvajte, ja som len taký a pár argumentov vyhodil, vrajím. A títo ľudia sú tí, ktorí vyzývali potom, aby neočkovaní si platili zdravotnú starostlivosť. Protiargument, na toto som dostal, ale veď sa to nestalo. No a vrajím, nestalo sa, lebo neboli vo vláde. Hej.
No a takto sme... Takto sme to sa nie, hej, rozumieť, v parlamente jedného človeka. Hej, ako, rozumiete, ale ako toto je... Ja som bol zdesený, ja som mu to aj povedal, ako toto nie je, že teraz ja by som ho ohováral, ako normálne sme sa bavili. Tak potom som vrejoval, však vrejme, ale chcú zaviesť, vrejme, aby malé deti sa naučili, ako sa uspokojiť, jeden druhého reálne 6-ročné. A on sa na mňa pozerá a vraví, že a to by neurobili, a keby to aj urobili, tak ľudia by sa vzbúrili. A ja sa opýtam, vrajím, ktorí ľudia, vrajím, tých 3,5 milióna, čo sa postavili do daždia v 5 stupňovej teplote a 20 tisíc z nich zomrelo? Vrajím, tí ľudia sa budú búriť? Títo Slováci sa budú búriť? A zamyslel, vrajím, že asi nie. No ale nevadí, lebo teraz to nejde o toto, len aby ste vedeli, ale čo vlastne chcem vyzdvihnúť, a jemu som povedal tiež. U nás sme dali tiež včera na stránku, ja som si pozrel to video posledné Chmelára. Ne? A poviem ti, že ani ja by som to nevedel lepšie vysvetliť, ako ten Chmelár vysvetlil. Hej? To znamená, že je na úrovni, ale tak, že aj Somár to pochopí, to naozaj vysvetlil, tak som poprosil chlapika, vrajím, pozrite si to video, vrajím, obetujte 23 minút svojho života. Druhá vec je, vrajím, ktorá časť programu Progresívneho Slovenska vás zaujala? A on mi vraví, že ja som ešte nemal čas si to prečítať. No vraví, tak pozrite si video, prečítajte si ten program a potom mi zavolajte a povedzte mi, že to palichne, pozrite sa, Chmelár v tomto klame a mne tento bod Progresívneho Slovenska sa mi páči a ja ich budem voliť. A ja som povedal, a v tej chvíli ja vás budem rešpektovať, pokiaľ budete mať informovaný teda ako dostatok informácií a napriek tomu to chcete, lebo pre vás je to dobre, tak proste človek to musí len rešpektovať, ako čo iné ti zostáva, však hej, ale vrejme, na základe nejakých domov je to dosť také divné, hej. Takže len aby ste vedeli, že ono to je, ja som tam sedel, som sa pozeral na neho a myslel v hlave, ja vrejme, prečo? Jerenko, proč? Ako, jak sa takéto veci môžu diať? Ale nakoniec som zistil, že je to hodne vplyv médií, viete. A práve, povedzme, viete, ako teraz mnoho ľudí ide strašne po povrchu sa kľúže. A čo sme sa toto bavili s pánom Hornáčkom o nejakej frankfurtskej škole, to nemajú ani páru títo ľudia o tejto deštrukcii západnej civilizácie, ktorá sa tvári, akože je západná civilizácia. A samozrejme, že sú zmetení a nevedia. Hej. A proste treba to takto, musíte sa na to pozrieť všetci, prosím vás, takto. Ak tí ľudia, jak je Šimečka a spol, alebo tí, čo ich pasú, alebo financujú, ak sú chytrejší než vy a sú schopní vás odrbať, tak máte smolu, lebo vás odrbú. Hej. Na dôvažok, ja som mal podobnú debatu s týmto pánom pred voľbami 2020 a ja som hovoril, že vy ste nakoniec zvolili toho, lebo tak nebol, som sa odstýl s tým, vy ste nakoniec zvolili toho Matoviča. Hej, ja viem, pán Lichtner, vy ste ma upozorňovali, vy ste ma varovali pred ním, ja som vás nepočúval. Ja viem, ani teraz ma nepočúvajte, len si pozrite aspoň to video toho Chmelára pre Boha živého. No, ja mám na to tiež istú teóriu, že pre Boha ako ich môžu voliť. A ono vlastne, my máme také laboratórium v Bratislave, lebo Bratislavu už majú progresívci. A ja som si tak veril a dúfal, že po tých eskapádach, čo urobili ako divadlo P.O. Hviezdoslava, duhová šatka teda okolo krku Hviezdoslava plus Vajanského, že toto pochopia, že toto je v praxi. Inak to bolo inak presne magické, keď vyhral Valo a začal spoplatňovať parkovanie, kde nikdy nebolo spoplatnené. A všetci boli totálne prekvapení. A on povedal, však ja som to mal v programe. No zjavne nečítali program. A prečo ich ľudia volia? No preto, lebo tí, ktorí sú znechutení bývalou koalíciou, tak si povedal, tak toto sú babráci, diletanti, egomaniaci, šialenci, tak týchto nie. Opozíciu nie, lebo Fico, to je univerzálny argument. Bohužiaľ, ešte stále u niekoho funguje. No títo ešte neboli, však sú mladí, majú západné vzdelanie, to sú takí, ako ty nás niekde kam dovedú, ale nikto netuší, aký je program a teda väčšina z tých, ktorých volia, netušia, aký má program. Pre mňa je taký akože obrovský výkričník, Plaváková dvojka na kandidátke, ktorá chce dať do trestného zákona 5 rokov natvrdo za hanobenie rodovej identity, čo to pre Boha je. Tu ťa zastavím, Roman. No. Jednu vec treba uznať, hej, že oni
lebo ja som použil to škardé slovo, že odrbať, ani neodrbávajú, pretože oni vám hovoria na rovinu. On povie, ty ma zvolíš, ja ťa ohnem, strčím ti žeravý kutáž do zadku a budeš sa tak krútiť, ako ti ja vravím. Hej. Oni to hovoria. To znamená, že tu ani nejde, vieš, lebo aj keď program nepočúvaš, ale pozeráš ich v telke, oni ti to hovoria. Ty budeš znásilnený, z teba bude krvtiec, môj zlatý, keď ma zvolíš. A ak ľudia napriek tomuto to nepočujú a nechcú počuť, alebo ja neviem, čo majú za problém, tak si to zaslúžia. Toto nie je žiadne utajenie, že ja, že slúbim ti 20 000 bytov a nepostavíme ani jeden. Nie, on ti vraví presne, čo ti urobí. Rozumieš? Toto nie je utajené. Chcete príklad? Ja tu mám Šimečku zo včerajška z debaty denníka SME. Čo bude robiť so zahraničnou politikou progresívne Slovensko, keď bude teda, jedná sa o právo veta. Dobre, počúvajte. Tak jednoducho musíme byť silnejší. Čo to znamená, pán Šimečka, v rozhodovaní o zahranično-politických témach, otázkach stačí kvalifikovaná väčšina, netreba zhodu všetkých? Nie vo všetkých. Malo by sa ponechať uplatniť členským štátom možnosť vo výnimočných prípadoch si povedať, že toto je náš výsostný národný záujem, špeciálne ak ide napríklad o vyslanie misie, vojenskej misie Európskej únie niekam. Mala by tam byť možnosť konštruktívnej abstencie. Ale áno, to, čo sa deje dnes, že máš jednu krajinu, máte Maďarsko najčastejšie, ktoré vetuje akékoľvek európske spoločné rozhodnutie, potom to trvá mesiace. Už dnes sa dá kvalifikovanú väčšinu rozhodovať otázka zahraničnej politiky, ale rozšírili by sme to pole, v ktorých sa to môže, napríklad o sankciách, alebo veci, ktoré sa týkajú ľudských práv. Tam si myslím, že je priestor rozširovať kvalifikovanú väčšinu. Počkaj! Pokiaľ ide o kompetencie, ktoré by sme chceli posilniť, je to aj v oblasti zdravotníctva. Opäť skúsenosť z pandémie, kde Európska únia nemá žiadne kompetencie, okrem takých, že môže byť môže radiť členským štátom alebo ich koordinovať. Podľa mňa covidová kríza ukázala, že potrebujeme silnejšiu Európsku úniu, ktorá má aj vlastné zásoby kritické, keď na to príde liekov a podobné. Čiže odovzdáme to celé Európskej únii a tí nám budú prikazovať, či budete zavretí doma, alebo nie. Žiadne právo veta. Toto je progresívec, prosím vás pekne. Ale dobre, že to povedal. Dobre, len to treba tisíckrát. Ale nikto to nepočuje, Roman. Rozumieš, tí tlci to nepočujú. A toto je, lebo preto, jak som to vravel aj tomu môjmu známemu, ak ty máš všetky informácie, si s nimi zrozumený a napriek tomu to chceš, máš na to plné právo. Kto som ja, aby som ťa kritizoval? Ale keď si sprostý a nevieš, hej, a ty ideš teraz iných zatiahnuť do tohto bolševického bahna, tak ako nehnevaj sa na mňa. Rozumieš? Ako potom, tak choď radšej preč a nebuď na Slovensku, lebo ti na ňom nezáleží. Veď normálne, toto nie je niečo, že oni by to tajili, alebo že tu bude nejaká konšpirácia proti Slováka. Však vám to hovoria na hulváta. Ja neviem na to povedať. Jasné. No ľudia nečítajú programy. To je katastrofa. Oni fungujú len, akože áno, to si treba jasne povedať. 99% voličov funguje na nejakej línii antipatia, sympatia. Hej? Niekomu je z nejakého pre mňa nepochopiteľného dôvodu sympatický Šimečka, alebo títo, akože táto mladá skvadra. A akože preto, lebo však dobre vyzerajú, však my sme ako budúcnosť, my sme, nepočúvajú vôbec nič za tým. Oni len tak akože úplne povrchne klžú po povrchu a vôbec netušia, čo volia. A takisto však o čom bolo program Oľano? Iba čistá destilovaná nenávisť, konfrontácia, atomovky, úplné sprostosti. Pre mňa je tiež nepochopiteľné, že môžem mať teraz posledných prieskumov 8%. To je absolútne mimo môj pochop. Ale bohužiaľ takí sú voliči a hovorím, v Bratislava to krásne ukázala. Ja som si ešte chvíľu tak myslel, že nech teda kľudne aj narastú, nech majú aj 20%, ale nech vysajú Sasku, nech vysajú KDH-kov Borisa a nech sú tam sami. Potom by to až taký problém nebol, len bohužiaľ posledné prieskumy ukazujú, že napriek tomu, že oni rastú, tak s výnimkou Borisa tam asi všetci ostanú. Ešte uvidíme, že či ten brutálny hejt tuším v pondelok, či kedy to dával Matovič, keď tam hovoril, že Slavo Haščák má na drátiku Sulíka a keď povedal, že Janka Bito Cigániková je mafiánska prostitútka, to boli one, že či to vôbec má nejaký účinok, alebo naopak, akože naozaj mal skomírajúce preferencie 5, 4, 5, 6, 5, 7, potom robil tú eskapádu s tým megafónom a ja sa... Neviem, ja som si najprv myslel, že toto už je také dno, že to už aj tých troška príčetných
čo sú voľano, musí odpudiť, ale naopak, akože ukazuje, že ten substrát tých úplne akože deviantných voličov je taký veľký, že im ešte zaimponoval. Takže bohužiaľ Kali neurobil dobre. Jasné, že Glik, ktorý mu za nás dal do huby, do chrapy, tak bude mať veľa preferenčných hlasov, ale toto nás neteší a neviem, akože budeme potom pozerať analýzy, že kedy sa to lámalo a prieskumné agentúry vedia to. Najlepšie Vox Politico rieši momentum, to znamená, oni robia každý deň prieskum a najlepšie chytajú trendy. A bohužiaľ, keď som sa pozrel na ich prieskumy, tak tam teda veľmi nepekne to vyzeralo, tak ja neviem. Naozaj niekedy žasnem na tom, čoho sú všetkého nie len slovenskí politici, ale aj slovenskí voliči schopní. No, teraz sme porozprávali o Oľane a o progresívnom Slovensku. A teraz sa budeme baviť o tvojej osobe. Dobre. Aby sme teda vedeli, že s čím... Tak si na vstupnom pohovore, hej? Si na vstupnom pohovore. Čo budeš a ako budeš presadzovať politiku ty, ak sa pri šťastí dostaneš do... Nie, to sa... Ty si zastaralý, to sa hovorí tak... Pozri sa. Pán Michalko. Čo si myslíte, vaša účasť teda v našej firme, hej? Aký bude prínos vašej osoby? Čo viete urobiť pre Slovensko? Ja už mám aj jednu teda web stránku, kde som všetko aj motivačné, prečo vôbec som do toho išiel, aj môj základný program povedal. Môj základný program je teda, alebo moje portfólio je média, kultúra a Matica Slovenska. Toto sú veci, ktorým sa dlhodobo a systematicky venujem a keď budem zvolený, tak by som určite išiel asi do výboru pre kultúru a média. No a ja poviem, keď sa ma aj pýtali, že ktorý mám najzásadnejší ako bod programu, tak ak vznikne také momentum a verím, že sa podarí možno aj s republikánmi a s kdekým dohodnúť, tak ústavná garancia toho, že nie je možné vypnúť akýkoľvek médium bez pravoplatného a vykonateľného rozsudku súdu. To sme boli svedkom absolútneho znásilnenia. To je to, čo sa stalo akože práva. A Boris Kollár to urobil, to treba jasne povedať. Jeho hlasy v podstate rozhodli o tom hanebnom zákone, kde nejaká anonymná komisia na NBU vypínala nepohodlné médiá. Ale potom mám tam celú sériu ďalších vecí. Samozrejme, verejnoprávne médiá, to je úplne že výsmech, to nie je náznak nestrannosti, vyváženosti a podobne. Dano Krajcer nám dal návod, ako to robiť. On, keď chcel odpáliť Nižňanského, tak spojil televíziu z rozhlas. My to rozdelíme, dáme nové rady, nové manažmenty a nový štatút verejnoprávnosti. To znamená, neexistuje, aby strana, ktorá mala 8%, tak tam bola raz ročne a potom nejaká obskúrna figurka, ktorá keď robí poradu poslaneckého klubu, tak si musí dať 6 zrkadiel, sadne a začíname. Naša milovaná Veronička, my tam 24 krát za pol rok, ktorá je ona ešte ponižujú, jej oponentov, že im Fica dajú s Veroničkou. Tak to je úplne že vrchol. To isté napríklad pri komerčných médiách. To, čo sa stvára dúhové dúo Iliev a Dürer, tak toto nemá žiadne obdoby. Aj komerčné médiá sú vysielateľné na základe licencie. V tej licencii sú nejaké podmienky a tie podmienky, ktoré sú tiež o vyváženosti, nestrannosti a tak ďalej, treba vymáhať. Existuje Rada pre mediálne služby, ktorá má sankcie. A najvyššia sankcia je odobratie licencie. Akože toto, čo stvárajú títo ľudia, to je za všetkými tie ich politické školenie družstva pred každou teatrojkou, akože 3 minúty trekov, kde používajú také hulvácké pseudoargumenty, to je úplne mimo. Samozrejme, treba dať dôstojné miesto Matici Slovenskej modelom, aký je napríklad financovaná televízia. To znamená, nejaké percento nie z HDP, ale z rozpočtu Ministerstva kultúry, ktoré bude automaticky valorizované, nejako dneska, že sme na nominále z roku 2010 a ešte keď sa šetrilo, ešte 20% sa okresalo, čiže absolútne živorela táto inštitúcia. A tých vecí mám obrovské množstvo, Fond na podporu umenia, to je katastrofa, nie je tam odvolací orgán. Vlastne na jednej strane mám v tézach, akože ja som dneska v stave, že v sekunde viem do 2 týždňov napísať ideové znenie možno 10 zákonov a keby bola koalícia, do pol roka ich vieme prijať.
samozrejme budú vrešťať, samozrejme je otázka, kto bude v koalícii a či by napríklad Pele išiel do takých vecí, ktoré by viedli až k ťažkému odporu, typu, že by boli vybielané denníky. Ja si pamätám, akože ťažká cenzúra, keď sa robil tlačový zákon, tak dosť blízko som bol pri tom. V podstate všetky argumenty som dával, lebo vtedy to Jan Podmanický dával. No a vieme, že chceli vtedy blokovať ratifikáciu Lisabonskej zmluvy. A jasné, že keby sme išli po krku týmto ľuďom, tak to bude úplná, že besnota. A je otázka, či Hlas sa do toho pripojí, ale toto treba. Ja teda verím a dúfam, že sa nájde 90 minimálne na to, aby už nemohlo byť niečo také, čo sa stalo v minulom volebnom období, alebo v tomto ešte dobiehajúcom, kde sa začali vypínať bez rozhodnutia súdu médiá. Toto si Erdoğan v Turecku nedovolí. Ale samozrejme tých portfólií mojich je ešte viacej. O mojej silnej sociálnej senzitivite alebo sociálnom cítení asi nikto nepochybuje, takto som definovaný a určite nepodporím žiadne znižovanie úľav pre najbohatších alebo nejaké podkladanie sa. Naopak som absolútne za bankový odvod. Som za to, aby oligopoly a monopoly mali viacej. Som aj za progresívne zdanenie tých najbohatších a samozrejme nie, aby teda tí najchudobnejší tí mali mať buď nižšie dane alebo žiadne dane. Ďalšia veľká moja parketa je vzdelávanie, lebo to, čo je dnes, naozaj tá inklúzia a všetky tie veci, že sa snažia integrovať duševne alebo ADHD, teda deti hyperaktívne do tried, tým pádom všetko to padá dole. Extrémny, ako v každom okresnom meste je nejaká pobočka univerzity a kvalita je taká, ako v Skalici, kde vieme, akým spôsobom to končia títo absolventi, že školitelia im píšu. A vôbec masifikácia vysokého školstva je absolútna katastrofa. Dneska naozaj každý, koho nezrazí električka, skončí nejakú školu, respektíve kúpi si diplom. A to je úplná katastrofa. Samozrejme, školstvo absolútne nereaguje na potreby na trhu práce, to tiež treba urobiť. A ja som o tom celú sériu meetingov, tam som to všade hovoril, to sleduje moje sociálne siete, tak vie, že to není tak, že ma niekto našiel v lese, ale ja som o týchto veciach dlhodobo a systematicky premyšľal. Samozrejme sú portfólia, ktoré sú mi cudzie a nemienim sa im nejak venovať. Určite nebudem hovoriť do poľnohospodárstva, do životného prostredia, do, nedaj Bože, také, že ľudské práva alebo niečo také, ale tieto tri portfólia, teda predovšetkým kultúra, média, školstvo a sociálne istoty, to sú menej blízke a tam úplne presne viem, čo by som chcel presadzovať. Ja tu mám len takú aktualitku, keď už sa nevieš dostať cez 4% a urobíš čokoľvek, a verím tomu, že to urobil niekto z demokratov, v byte bývalého premiéra Hegera niekto nahlásil bombu. Tak to je už ťažké zúfalstvo. Chcú to dávať na Igora, ale nemajú, hej? Takže ako vieme, že aj Poliačík nás zachránil pred progresívcem na 4 roky, keď to chcel dať na Igora, keď mal vtedy blokovanie toho kecpultu a potom akože horálky, ponožky. Takže ďakujem mu za kus dobrej práce a myslím si, že ako zúfalci okolo Šeligu, Hegera, Nadia, tí skončia úplne rovnako. No lebo akože bol tu 2 roky premiérom, hej, robili čo, to, čo robili. Nikto ho nejak, že by mu nahlasoval bombu. Ale deň pred moratóriom presne. Príde nahlásenie bomby u Hegera. A takú nepodstatnú figurku, že úplne že na smiech. Keby dali Nadiovi, alebo čo, lebo však on je úplne, jeho zarezali. Dali tam Letanovskú, čo bolo úplná katastrofa. A teraz najväčší mega hulvát Jarko Naď so Šeligom, s rektálnym alpinizmom, teraz sa pretrčajú a robia všetko preto, ale nepomôže. Nech to robia. Inak dobre, keď dajú 4 úplne ideálne. Stiahnu 7 mandátov z bývalej koaličnej partie. Miky Dzurinda okolo 2 mandátov, možno 3. Čiže ako ja to teraz narátam, všetci títo rozdrobení budú mať možno 12-13 mandátov, ktorým oslabia pravicové spektrum, takže nech len ďalej sa snažia. Ja k tej Matici sa budem pýtať, aha, Roman, ale až po prestávke. Dobre, dobre. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna.
A sme späť. Dobrý deň, Norbert. Ešte aj tá hudba je proputinovská v tej to je hrozné. To je hrozné. Ja som zvedavý, kedy konečne Naď ukáže papiere, že tá infovojna je platená Kremľom, lebo už konečne chcem tie peniaze z Kremľa, lebo mám doma tichú domácnosť. Inak to by stalo aj za trestné oznámenie, lebo on tými dôkazmi nedisponuje. Lebo neexistujú. Nás platia poslucháči. Inak, čo sa týka volieb, choďte voliť. Mne to je jedno koho. Lebo v každej strane si viete vybrať, hej? V každej strane. Či u Danka si viete vybrať Huliaka, Michelka, Škopcovú, ja neviem, Tarabu. Môžete krúžkovať. Chcete voliť Hlas? Napríklad, keby som bol rozhodnutý, že nevoliť Hlas, tak určite dám krúžok Becíkovi napríklad, hej? V Smere tiež nájdeš takých ľudí, ktorých si vieš prekrúžkovať. Nemusí to byť Fico. Takisto v Republike nájdeš, čo ja viem, Miročimo, napríklad, v SNS, Bačínsky, Heredoš. Nájdeš si, keď chceš voliť. Ale krúžkuj. Keď lídrom tých hnutí a strán neveríš, lebo sa už sklamali v minulosti, nájdi si ľudí, s ktorými máš osobnú skúsenosť, poznáš ich robotu, poznáš ich históriu. A ktorí sa krúžkuj. Nepoklonia tomu lídrovi. Presne tak. A nebudú robiť to, čo sa robí v parlamente. Si pamätáte, keď sa rehotali Lašákové, Palculienka. To isté robil, robil dokonca lietadlo. Robili presne to isté. Na čo sú nám potom v tom parlamente tí poslanci? Keď rozhoduje koaličná rada a potom všetci hlasujú podľa toho, ako Kolár dvihne palec, či tak, či tak, či tak. Na čo? Ja, lebo oni nemajú čas. Ale musíš mať na to nejaký názor, pre Boha. Si tam v tom parlamente, máš 60 rokovacích dní do roka. Tak ale keď nemáš čas a nemáš názor, nemáš tam čo hľadať, nech tam sedí iba ten predseda tej strany. No veď práve. Ako máš 60 rokovacích dní, čo robí ten poslanec mimo tých 60 rokovacích dní? Krucinál sa máš zaujímať o Slovensko, o problémy ľudí, chodiť medzi ľudí. A nie, že sa bojíš chodiť medzi ľudí, lebo ti niekto napluje do ksichtu, lebo si porobil chrapačiny. Tak rob tak, aby si medzi tých ľudí mohol ísť, aby si sa im s kľudným svedomím mohol pozrieť do očí. Jasné. No, myslím si, že bolo viac ako 60 pracovných dní, lebo len tých mimoriadnych schôdzí teraz bolo toľko, že až, hej, takže to zase 60 je možno v takých ustálených časoch, keď napríklad vládne jedna strana a tam nie je žiaden problém, čo sa teda stalo 12-16, tak vtedy možno to bolo, ale dneska, keď každú chvíľu má mimoriadnu schôdzu, každú chvíľu príde nejaká atomovka, neviem čo všetko, tak ich bolo podstatne viacej. Ale áno, podstatná vec je tá, že či naozaj v parlamente ľudia, ktorí sa vytiahli na kandidátke na chrbte lídra kandidátky, alebo sú tam ľudia, ktorých tam naozaj dostali priamo voliči, napríklad z nezvoliteľných miest a tí vedia, že oni sú tam preto, lebo niečo hlásajú, majú nejaký svoj osobný životný príbeh, majú nejaké názory, ktoré sú všeobecne známe a ktorí by voči niektorým veciam nikdy nezahlasovali, niečo, čo je v hlbokom rozpore ich mienkou. Samozrejme, že malo by to byť tak a verím, že to aj tak bude. A teraz nechcem byť že naivný, ale ja neviem, minimálne v prípade kandidátky SNS, tak tam bude absolútna väčšina ľudí, ktorí teda sa tam dostanú vďaka voličom, nie vďaka poradiu strany. A tí asi si nebudú hazardovať so svojím, nazvime to, kreditom, ktorý si za 10 ročia vybudovali a budú podľa vedomia a svedomia budú pripomienkovať politické rozhodnutia a povedia, že toto áno, toto nie. Takže ja napríklad v živote by som nezahlasoval za niektoré zvrhlosti, napríklad, čo ja viem, spoplatnenie verejného vysokého školstva, väčšia spolúčasť pri zdravotníctve, to sú veci, ktoré mimo, alebo nedaj Boh, ja neviem, základňa NATO na Slovensku, no tak to by taká koaličná rada nemohla byť, čo by, ale dobre, toto asi nie som v strane, ktorá by vôbec také niečo presadzovala, ale je jasné, akože ja si myslím, že u mňa je to tak, že ľudia nekupujú mačky vo vreci. Ja som v verejnom priestore 30 rokov, ľudia poznajú moje názory, sú konzistentné. Viac menej nikdy som neprechádzal z jednej barikády na druhú. Vždycky som bol na tej jednej národnej, sociálnej, ktorá bola jasne definovaná. Takže
akože hodnotová konzistentnosť je u mňa hádam jasná. Ja som len zvedavý, no, že ak by si sa nám náhodou dostal, hej, že ako budeš hlasovať. Ja chcem vedieť, ako, mňa by to zaujímalo a tiež by ma zaujímalo, že jak by si sa pred nami potom schovával. Vieš? No nie. Takže ako... možno by bolo dobré vyskúšať takýto malý experiment a strčiť Michalka do parlamentu, hej, no, aby sme vedeli. Vieš čo, mňa sa raz pýtali ešte v Trikolore, že ako by som hlasoval, ja neviem, keby Boris Kollár bol v koalícii, no poznajúc extrémne osobné animozity Danka a Kollára, tak si myslím, že to je absolútne irrelevantná otázka. Ale pre mňa je vždycky podstatný program. Je veľmi veľa ľudí, ktorých z duše neznášam. No určite si neviem predstaviť akúkoľvek koalíciu zhodanú. To úplne, že absolútne nie. A vôbec s takýmito ľuďmi, ako je Pročko, Šípoš a podobné. Ale no ale ja predstav, neviem, predstav si na tie dlhé večery, na tie debaty, keby si sedel s Pročkom a bavili by ste sa o štátnosti. Určite by sme sa nebavili, lebo s ním sa nedá o čom baviť, ale je pravda, že no, nerobilo by mi to dobre zdravotné, to musím jednoznačne povedať. Ako ja som tak úplnivo prosil aj v poslom, že preboha nepošlite ich do parlamentu, ale obávam sa, že moje prosby nebudú vyslyšané, lebo keď vidím tých 8%, no budem si musieť nejaký blok na nich dať a musím ich vyfiltrovať. Druhá vec je, že neviem, či sa udržím, keď začnú tam tliachať, že aby som na to nereagoval. Áno, s bláznami nemá zmysel komunikovať ani polemizovať, ale asi sa niekedy neudržím. A ako ja som samozrejme v takom politickom spektre, kde by súbeh mojich predstav, hodnot mal plus minus korešpondovať. Ja som naozaj nešiel k progresívcom, dokonca ani k Hlasu alebo niečom podobnom, takže ja si myslím, že to bola úplne prirodzená voľba. A v niektorých ale jednotlivostiach ja nevylučujem, že pôjdem teda podľa svojho vedomia a svedomia, respektíve, že keď bude niečo, s čím mám zásadný problém, tak samozrejme dopredu to poviem, samozrejme dopredu to obhájim si, aj pred mojimi voličmi prípadnými, aj pred stranou, alebo tak už, či obhájim, neobhájim, to je jedna vec, ale určite sa nezapredám. Mm-hmm. Tuto čítam, že doktor Weiss vyšiel s takými zaujímavými informáciami, ako progresívci bojujú proti podvodníkom a jeden z progresívcov svieti aj na zozname Panama Papers, Ferdinand Varga. Aha. Tak to sú také drobnosti majstrov, hej? Hej. Ja sa vrátim k tej Matici slovenskej, Roman, lebo ja mám dojem, že tá Matica je posledných minimálne 10 rokov takmer neviditeľná. Kedysi to bola inštitúcia, ktorá bola prizvávaná a bolo to súčasťou, vždy keď prišla zahraničná návšteva, zástupca Matice slovenskej stál na tom letisku, bola viditeľná tá Matica. To, že bola viditeľná potom aj cez osobu Štefana Markuša, mimochodom Jozefa Markuša, mimochodom otca Zoli Jaurovej, ak sa nemýlim. Žiaľ, bolo to tak, ale mám ten dojem, že tá Matica napriek všetkej tej histórii a to všetko, čo má zosobňovať tá Matica, tak je takmer neviditeľná. No, je to presne tak. Od 90-tok, ona mala vrchol v 90-tych rokoch, kedy jednak bola štedro finančne podporovaná štátom, jednak mala obrovský vplyv aj na tie procesy 92-93, dovršenie štátnosti, potom budovanie niektorých vecí. Mala veľmi dobre našliapnuté a potom prišli také tie morové rany, ako odobratie Národnej knižnice, čo je jeden z najzásadnejších národných inštitútov, extrémne okresanie financií a vlastne bola dusená a vlastne išla do takého, nechcem povedať priamo, že hibernačného, ale takého módu, že prežiť. No a ja verím a dúfam, že toto, keď príde normálna garnitúra, skončí, že začne mať aj, stane sa azylom pre národne orientovaných historikov, jazykovedcov, literárnych vedcov, skrátka tá inštitucionálna zložka, ktorá bola typická pre Maticu aj v 90-kách, aj v histórii, sa znova oživí, lebo dneska viac menej funguje len nejaké členské hnutie, nejaké miestne odbory, ale nejaké výstupy, čo sa týka vedeckých konferencií, vedeckých publikácií, tak sú v neporovnateľne menšej miere, ako to bolo v 90-kách. A samozrejme tým, že nemá čo ponúknuť tým vecom. Ja to vidím ako azyl pre
odvážnych historikov, odvážnych možno sociológov, politológov, ľudí, ktorí chcú oživovať naše tradície. Samozrejme, občas teda Matica povie svoj hlas. Ostatný krát to bolo pri DPOH-čku. Hej, to v podstate robila Matica Slovenská. Veľmi škaredie sa niektorí na to pozerali. Určite Valovci a PSK to akože nebolo celkom, že bod k dobru. Ale toto presne má byť. Jednoducho hlas Matice má byť znova počuť. Ale na to, aby taký hlas mal, tak musí do výboru prísť viacero všeobecne uznávaných osobností. Musia im niečo ponúknuť, napríklad sebarealizáciu, schopnosť vydávať im monografie, schopnosť otvárať nejaké medzinárodné konferencie, byť viditeľný, počuteľný. Možno zaspala Matica aj čo sa týka médií, dobre, má tam nejaký Facebook, má tam nejaké teda národné noviny, ktoré sú ešte stále printové, ale tá web stránka, dneska je digitálna doba. Ako mám veľmi veľa nápadov, čo by sa s Maticou Slovenskou dalo, ale chápem, že pri nejakom nominálnom rozpočte z roku 2010, ktorý už tak bol extrémne zoškrtaný, sa veľmi ťažko niečo robí. Matica mala niekedy, ja neviem, 130 zamestnancov, dnes má 75. Matica mala ústavy, napríklad v historickom ústave v najlepších časoch bolo nejakých aj s externistami 12-15 ľudí, dneska to je na jednom človeku. Čiže naozaj je to tak, že keď niekoho extrémne podvyživíš a potom chceš ísť, aby išiel na maratón, no tak tie očakávania asi nebudú. Mám takú prosbu na teba, ak by si bol v tom parlamente, v nejakej koalícii, vysvetlí Smerákom, hej, Ficovi, Kaliňákovi a neviem komu, že miesto toho, aby peniaze, naše, opakujem, naše nie, že Ficovi telo z vrecka, hej, že ministerstvo vnútra, ministerstvo zahraničných vecí podporovalo tieto zahraničné mimovládky našimi peniazmi. Hej. No, že dobre by bolo možno tie peniaze dať do Matice. Čo ty na to? Možno nejaký ten milión a pol by Matici možno pomohol. Hej. No to teda určite. Rozumieš? A nie, že mimovládka, ktorá je financovaná zo zahraničia, aby ničila Slovensko, aby hájila záujmy zahraničných oligarchov, tak tie ešte budem dávať peniaze ľudí, ako kde sme. Rozumieš? A toto sme ráci robili, Boha im. Takže nie, však dobre tie peniaze nech zoberú a nech to dajú Matici. Myslím si, že Slováci nebudú veľmi proti, pokiaľ tá Matica bude robiť to, čo má robiť s tými peniazmi však. No, to je presné, ale mne nejde o to ad hoc raz dať nejakú sumu. Nejde o to nastaviť to tak, aby tam bol automatický valorizačný mechanizmus a aby tá suma bola, zoberieme si, moja predstava, hej, extrapoláciu rok 99, kedy bola najviac financovaná. Zoberieme si tú sumu v dnešných reálnych cenách, keď zabereme infláciu a neviem čo všetko. A na toto stanoviť a dať potom automatický mechanizmus, že podľa toho, ako ide inflácia, podľa toho, ako sa navyšuje rozpočet ministerstva kultúry, automaticky bude rásť aj rozpočet Matice. Čo sa týka mimovládok, ja teda verím a dúfam, že existuje niečo také ako že zmúdrenie alebo poučenie sa z vlastných chýb. Ten absurdný a chorý nápad Erika Tomáša, lebo on to bol človek z Markízy a tak ďalej, kedy nejakým spôsobom presvedčil Fica, dajme im všelijakým nadáciám otvorených spoločností prachy a oni nám budú zobať z ruky, bol extrémne naivný. A myslím si, že Ficovi môžeme aj tisíc vecí vyčítať, ale že je úplný hlupák, to hľadám nie. Takže myslím si, že veľmi dobre pochopil, že toto mu naozaj nevyšlo. Dokonca si myslím, že toto už veľmi dobre chápe aj Erik Tomáš. Niektoré strany, ktoré sú jasne opozičné dnes, typu Republika, jasne hovoria, že ani cent politických mimovládkam, samozrejme mimovládky, ktoré sa starajú seniorov a tak to, tie treba podporovať, ale tie, ktoré chodia po školách a vymývajú mozgy, tak tie určite nie. A myslím si, že keď bude ten správny typ koalície, tak to naozaj nehrozí. Samozrejme, ak by nedaj Boh sa urobila koalícia na priereze progresívcov, tak to si vieme predstaviť, že to bude ešte 10 krát. Takže je to aj taký mobilizačný faktor. Ja keď som videl teraz tie prieskumy a všetci sú v panike a bude prvé PSK alebo Smer, ale tak akože bok po boku alebo plece pri pleci, tak ja hovorím, tak fajn, tak toto je hádam, keď toto už nebude mobilizačná. Že chodte pre Boha, lebo naozaj to hrozí, naozaj je možné, že Šimečka dostane poverenie. No urobte všetko preto, aby to nebolo tak. Tak hádam, to zmobilizuje ľudí, že to už naozaj každá sranda končí. A dokonca je to ešte tak, lebo toto by som ešte zniesol, keby, ako som povedal,
On vysal Sasku, on vysal KDH-ko, on vysal Borisa, čo asi vysal, to v pohode, Boris je myslím, že už pase. Ale, ale keď tam budú všetky ostatné strany, tak to naozaj môže skončiť veľmi zle. Mm-hmm. Poďme ešte k tej RTVS-ke, tá ma veľmi zaujíma. Ty si navrhoval to rozdeliť opäť na dve časti. Čiže budú dvaja riaditeľia. Áno, dve rady. Samostatná rady. Kto bude vyberať? Teda, koho by si navrhol? Takto sa, koho by si navrhol ako nového generálneho riaditeľa ČM Slovenského rozhlasu alebo televízie? Akože toto už je extrémne dopredu. Naozaj nemám nejaké... Nie, len tak sa pýtam. Hej, no, určite by sa našlo medzi v podstate... No len pri než odpovieš, ja ti poviem nárovinu, ja nemám čas na takéto veci. Ja nech, tiež. Nech sa ti páči hovor. Dobre. Nemám konkrétne meno. Viem len, že to, čo je dnes, ten manažment je absolútne nepriateľný. A hlavne to, čo sa deje v spravodajstve, to akože taký, taká miera aktivizmu nikdy nebola. Naozaj. To je úplne že mimo. A je jedna možnosť, a ona už aj bola, že teda priamo rady by volili riaditeľa, alebo že parlament. Nemám na toto úplne silný názor, že či to je lepšie tak, alebo onak. V Orbánovom Maďarsku to robia rady, ale tam samozrejme má ústavnú väčšinu a tam si dal do rady normálnych ľudí. Som úplne presvedčený o tom, že vieme nájsť nejakých 80-12 normálnych novinárov, ktorí budú dohliadať nad verejnoprávnosťou verejných médií, to znamená či už televízia alebo rozhlasu. No podľa mňa po dohode s nimi sa nájde, však bude zrejme konkurs, prídu nejakí ľudia. Keď uvidia, že je to férové, že nie je to dopredu jasné, že bude ten a koaličná dohoda sa rozhodla o tom a o tom. Dneska je to tak, že navrhne komisia víťaza a potom ho ešte musí ako keby ratifikovať alebo zvoliť parlament. Tak mena nemám, ale teda určite viem, že tí, čo sú dnes tam aj v vedení spravodajstva, aj v manažmente, tak tam nemajú čo robiť. Rozumieš, ale tuto ide o to, že, dobre, že títo ľudia, a to, povedzme, taká Dybáková títo, hej, to není, že, no. Že oni teraz, niekde nejaký šéf povie, že budeš toto robiť, to, tam vidíš to nadšenie. Hej. A potom mladému Kaliňákovi ona povie, že ja si vyprosujem, aby ste hovorili o tom, že klamem a nakoniec sa zistí, že klamala. Rozumieš? Ale, celá Dybáková. No tak ako, nehnevaj sa na mňa, ale toto sú potom presne. Aktivisti. Presne tak. Ako najväčší úpadok slovenskej žurnalistiky bol, keď Todová, Leško, Radičová, neviem kto, chodia po Slovensku a zachránili demokraciu. To už je úplne, že výsmech nestrannosti médií, ale dobre, to robí denník nenávisti, takže to je printové médium. Čo sa týka Kreščanko Dybákovej, ona nie je verejnoprávnych médiách, ale je tzv. Vysielateľ na základe licencie. A v tej licencii sú nejaké podmienky. A presne to, čo si ty povedal, že keď ju zjavne chytili na hruškách a klamala, tak okamžite mali podnieť na radu pre mediálne služby a tam mala dať poriadnu sankciu. A keď dostane 4-5 sankcií za pol roka takáto televízia, tak aj ten šéf spravodajstva v tej televízii si rozmyslí, že či mu to stojí za to držať tam niekoho, kto takýmto spôsobom problematizuje tú televíziu alebo zaťažuje ju veľkými pokutami, lebo dobre, oni sa môžu odvolať a tak ďalej. A nakoniec tam je posledná výsledná sankcia a to je to, že môže byť aj odobratá licencia. Však možno si niektorí ľudia pamätajú, ale v podstate, keby Rusko, keď mu končila v Markize licencia, ak by neodišiel z akcionárskej štruktúry CME, no tak tá licencia by nebola daná, dal to potom Fidovi a nejak to uhrali. Čiže my tie licencie na komerčné médiá, ktoré tiež musia mať nejaké parametre objektívnosti, jednoducho nemusí byť predĺžaná. A hovorím, medzi tým sú sankcie. Len treba tých správnych ľudí do tej tzv. Bývalej licenčnej rady a títo to majú dávať. Však podnety tam dávajú ľudia, oni to majú riešiť, každých 14 dní oni sedia, majú tam poldňové zasadanie, je to veľmi slušne platené za dvakrát do mesiaca a majú, ja neviem, priemernú mzdu, alebo neviem, či dokonca nie dvojnásobok priemernej mzdy, no tak nech sa snažia. A nech tam robia to, na čo tam boli zvolení. Mm-hmm. Dobre, čo by podľa teba slovenská televízia, ako by mala vyzerať taká naozaj verejnoprávna
televízia. Lebo som sa bavil aj teraz si nespomiem rýchlo na meno, že teda Matica by mala mať nejaký prístup takisto v televízii, kde by hovorila o svojich aktivitách, aby sa aktivizovala. Nič také sa nedialo za posledné 3 roky, nevidel som. Aj toto by mala byť cesta? No, televízia dostala teraz veľký impuls v tom, že má nejaké percento HDP, automaticky bude raz, nemusí drankať raz za 15 rokov, že sa zvýšia koncesionárske poplatky a neviem čo. Ona bude raz, má teraz desiatky miliónov v podstate na svoju činnosť alebo zvýšené. Takže okrem toho, že to má byť naozaj televízia verejnej služby alebo médium verejnej služby, to znamená všetky relevantné názory, relevantné, normálne, to, čo pokrýva celé spektrum, teda aj Republika, aj teda keď boli ešte predtým, kde sa má právo, aby tam odprezentovali aspoň tak, ako je to v Českej, keď tam je tiež veľmi, ale tam napríklad z SPD máš každý deň pomaly v správach nejakého poslanca. A druhá vec je, a to je napríklad ďalšia môj bod v programe, ktorý by som chcel, že audiovizuálny fond, že minimálne 35-40% prostriedkov na podporu kinematografie by malo ísť na priority štátu v zmysle. Napríklad mali sme 13. rok, bolo Cyrilometodský, 15. bol Štúrovský, to bolo ešte za Maďariča. A prirodzene boli alokované prostriedky na knihy a kultúrne aktivity, ktoré fungovali v tom roku a ktoré nejakým spôsobom umelecké alebo literárne alebo inak sprístupňovali tieto výročia. To znamená, ja keď pozerám napríklad talianske seriály, ktoré majú úplne zmapované top osobnosti, ja neviem, Verdiho z 83. brilantný seriál, Rossini, Garibaldi a tak ďalej. My máme extrémny počet nezmapovaných, nepokrytých osobností a udalostí našich dejín, ktoré by mali byť na pôde verejnoprávnej televízie. Máme nejaké postaneckú históriu z roku 84, treba napríklad urobiť nový pohľad. Treba nie nejaký komiks o Štúrovi, ale nejaká naozaj seriózna vec o Štefánikovi. Ale máme veľmi veľa osobností, ktoré vôbec nie sú akože umelecky, alebo literárne, alebo filmovo spracované. Toto ako v rámci vzdelávania Veroniky Remišovej schvaľujem. Dobre. No, takže toto by napríklad tiež mala byť kultúrna politika novej vlády. A mali by si zadefinovať a mali by jasne povedať tvorcom, dobre, 65% máte bez účelového viazania, prijete s nejakými scenármi, ak to má hlavu a petu v poriadku, ale 30-35% rozpočtu bude účelovo viazané. Teraz je ten a ten rok, teraz alebo povedzme, že dá sa 20, 30, 50 osobností a udalostí našich dejín. Chcete to sfilmovať, chcete urobiť seriál, chcete urobiť celovečerák, OK. Ak to bude kvalitný, prioritne pôjde to na to. A to by sme aj akože fokusovali tých autorov, aby sa nejakým spôsobom, ja verím v nejakú kultúrnu politiku štátu, že má definovať priority, že má povedať, že toto a toto ešte treba, že všetky krajiny v okolí, nedávno si pamätám o Božene Nemcovej, mali časí veľmi dobrú minisériu. Fakt, že dobre urobené. Však aj my urobme, o Baničovi nemáme napríklad. A teraz ja by som dal kvanta vecí osobnosti, ktoré by som rád. Mám Gajdušeka a lavreáta Nobelovej ceny za prionové choroby. Nikto o ňom nevie. To je človek slovenského pôvodu, ktorý v podstate mal Nobelovú cenu, tuším ako jediný, lebo samozrejme bol Hejrovský a Seifert, alebo to boli Češi. A my o tom nič nevieme. A teraz akože nasekal by som ja hneď akože 20 ďalších osobností, ktorí nepravom o nich nevieme. Mali sme teda tú stovku, kde ešte sa teda filtrovali, že niektoré nemôžu byť z definície, hej, osobnosti, však pamätáme si, najväčší Slovák. Nemalo to tú pointu, alebo teda dobre, tuším, bolo o Štefánikovi niečo také natočené, že som sa chytal za hlavu, hej, že teda naozaj ľudia chcú normálne, lineárne, vyrozprávané príbehy s špičkovými hercami, odobrené historikmi a tak ďalej a tak ďalej. Čiže práce ako na kostole, jasné predstavy sú, len ten vhodný človek musí byť na poste ministra kultúry, musí mať zázemie v parlamente, musí dostávať podnety a všetko bude lepšie. Čiže ako v tomto zmysle ja mám úplne jasné predstavy, čo robiť. Toto je zariadenie, cez ktoré sa môžete pýtať. Vyzerám, že je 25, čiže dáme krátku prestávku, nech máte väčší priestor. Vyspovedajte budúceho zamestnanca možného. Nachystajte sa na to. My si medzi tým zahráme. No, ty si hraj, koľko chceš, ja si idem zapáliť. Chcete vedieť pravdu? My tiež.
tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň prajem. Ahoj Norbert. Dobrý deň prajem aj ja každému. Máte budúceho možného zamestnanca, otázky smerujte na neho. 095 066 11 16, po prípade mailová adresa ranozavináč@infovojna.bz. No a pozerám, že už máme hneď prvý telefonát, tak nech sa páči, počúvame. Zdravím, tu Rudy Zandlovej, zdravím chlapci, zdravím pána Michalka. Ďakujem. Všetci sa zamýšľame nad tým, na tú sobotu, že či sa urobí nejaký volebný podvod alebo nie, lebo sú voľby zo zahraničia, neviem, ako, kto toho nekontroluje. Sú voličské preukazy, to sme videli v prvých voľbách, ale to nechcem hovoriť. Ja si myslím, že férová súťaž, a chcem sa spýtať aj vás, chlapci, aj pána Michalka, férová súťaž v tej predvolebnej kampani podľa mňa nebola. Lebo ak ste si všimli tie diskusie vo verejnoprávnej televízii aj v mainstreame, tak tí moderátori boli akože desní, dá sa povedať. Tej podprahové podsúvali kadejaké veci. A ďalšia vec, mimovládky, akože poďme voliť, akože mladých ľudí, že nahnať volieb, tak všade bola belasá biela farba, dokonca aj v nejakej poisťovni, čo stále ide v televízii. Takže si myslím, že férová súťaž to nebola, lebo tie mimovládky, čo tam naliali z USA peniaze, vlastne išli pre progresívne Slovensko, ale samozrejme, oni to nebudú mať vyúčtované. Ja osobne, napríklad to poviem pánovi Michalkovi, ja budem voliť SNS, ale nebudem voliť straníkov. Pánovi Michalkovi poviem toľko, že jeho nezakrúžkujem, bol v sedmičke, ale pre mňa je taký mainstream v alternatíve. Akože je veľmi dobre, čo sa týka domácej politiky, ale čo sa týka sveta, USA a tak si myslím, že tam je doktor Harabín akože úplne v obraze. Ale akože prajem mu, aby sa tam dostal, lebo je to dobrý chlap. A teraz otázka. To som isté povedal aj pánovi Dankovi pred pár dňami. Potom sa spýtoval, že ja vlastne budem voliť. Nie, ja budem voliť SNS, len som mu hovoril, že či ste dostatočne ľuďom vysvetlili, čo je progresivizmus. Naozaj, to som sa spýtal Danka, to sa spýtam vás, vy to ďaleko lepšie vysvetľujete ako Danko. Teraz už počas ani nemáte. Chcem sa vás pýtať, či ste uvedli dosť, aby ste tým ovečkám vysvetlili, nie nám tu na Infovojne, lebo no, my to veľmi dobre vieme. No, my sme ďakujem, hovorili. Chlapci. Dobrý, ďakujem. Ďakujem za otázku. No, takže ten základný problém, ja to skúšam hovoriť tak, aby to každý pochopil a ja používam taký príklad. To, čo je dneska v Bratislave, ak dostanú progresivisti sa k moci, tak to bude na celom Slovensku. A tie prejavy, lebo hovorí teraz tie detaily a takto, ľudia, no, príklad je základ. Čo urobili s DPOH-čkom, divadlo Pala Orsaga Hviezdoslava, čo urobili s vodičmi, kde na Vajanského nábreží jednu z najvyťaženejších tepien osekali o cyklopruh, ktorý ide od Nikiali k Nikam, ale kolapsy tam boli už predtým a teraz sú, že úplne mega, že čo urobili s tým programom DPOH-čka, že teda dúhová a ukrajinská vlajka, nikdy a žiadna slovenská, preškrtnutý slovenský dvojkríž, hlava Hviezdoslava na tácke, toto tu sú progresivisti. Akože exemplum, príklad, toto. A toto oni, viete, to, oni nemajú ešte SND, oni ešte nemajú drličku, oni majú len mestské divadlo. Takže aj na začiatku sme vraveli, že tí ľudia netušia, koho volia, že volili Vala a potom z hrôzov zistili, že tam, kde vždy roky parkovali, bude to mať spoplatnené. Že dneska je verejný nepriateľ vodič a že cyklista a kolobežkár to je že hlavná vec. A ak toto nepochopia, tak už potom nič. Samozrejme, môžem teraz hovorím to, čo som rád, že Plavákova chcú do trestného zákona dať hanobenie všelijakých týchto kondomí, utajené potraty a tak ďalej a tak ďalej. Plus to, čo povedal teraz, teda čo Adrian pustil, že sú za zrušenie jednomyselnosti. Úplne, že ja si myslím, že katastrofa na katastrofu. Áno, voliči progresívcov nás asi až tak nesledujú,
ale čo je veľmi podstatné, toto by malo zmobilizovať našich voličov, keď si niekto myslí, však nejak tí progresívci budú. Nie. Ak oni budú pri moci, ak budú v parlamente, to je v poriadku. To, ak neurobia väčšinu, tak budú pindať. Dokonca by som povedal, že bude to na psychiku menej nebezpečné ako Matovič alebo Pročko. Ale keď sa dostanú k moci, to bude veľký problém. To znamená, všetci v okolí hovorte, musíme zastaviť, musíme dať hrádzu proti progresivizmu, lebo už ukázali, čo sa v nich skrýva. Máme ďalší telefonát, počúvame. Dobrý deň, chlapci, aj vám, pán Michalko. Áno, ďakujem. Ja len, že ten Danko není až taký hlupá, keby zobral pána Michalka, či Ivana Ševčíka a Huliaka. Lebo vďaka tomu vás budem voliť. No, prajem vám všetko len dobre. Ďakujem. A chcem sa opýtať pána Michalka, že prečo tu pekla stále týto obhoje toho Ševčoviča? Veď to je toxická osoba pre nás, ako pronárodne orientovaných ľudí. Mohli by ste mi to nejako vysvetliť? To nie je normálne. Ďakujem vám pekým, ajde sa. Dobre, takže Ševčovič, ja pre všetky nie som hovorca Smeru ani Fica. Neviem, či teraz ešte s ním ráta. Ja si myslím, že už nie. Ale tak Lajčák mu nevyšiel, skúšal proti Čaputovi dať niekoho iného. Naozaj, ja si myslím, že on už je dneska posunutý niekde. Už by asi jeho nedal na kandidátku za prezidenta. A čo sa týka budúcnosti, ja len verím a dúfam, že nevznikne taká istá chyba, ako bola v minulých voľbách, že budú štyria pronárodní kandidáti, navzájom sa vystrieľajú a z druhého kola príde niekto, kto bude len menšie zlo. Lebo to je to, čo je to najhoršie, čo ale vážne hrozí. Ja na to upozorním, kde sa len dá. Ja chodím a teda hovorím, že no ak to bude takto, tak zase budete škrípať zubami, zase budete voliť menšie zlo. No, ak nejakými argumentami alebo nejakým vplyvom ja budem mať šancu dokopať lídrov, presvedčiť, dávať argumenty, aby sa zjednotili už pred prvým kolom na spoločnom silnom kandidátovi, tak budem veľmi rád a verím, že ľudia sa učia z chýb a že sa poučia. Ďalší telefonát máme z Osenca rovno. Do Osenca už nie, už bohužiaľ z Bratislavy. No, tak ti treba, Ríšo. Ja viem. Ja sa chcem iba opýtať pána Michalka, z čoho na inštitúciu SOZA, ktorá spoplatňuje každú pesničku na verejných podujatiach, či s tým niečo chce spraviť. To je jedna otázka. A včera ste, neviem, či pozerali diskusiu na TA3-ke, vyzýval tam Milan Uhrík na to, aby voliči malých strán volili jeho a jednoznačne povedal, že Smer a SNS sa dostane do vlády. On odkiaľ vie, že SNS-ka sa dostane do vlády, keď pán Michalko povie, že vždycky tam je 1%, ktoré sa počíta dole, čo ste povedali v minulých videách. To je asi všetko. Nechápam, aké 1%, ktoré sa počíta dole, to neviem. Ja tie štatistiky. Aj tak, aha, jasné. Vy ste povedali, keď sú štatistiky, vždycky tam kulminuje 1%, jedno hore, jedno dole. No, nie. A vy ste tak, že... Vysvetlím. Dobre, 6,4, 7,5. No. Áno, dobre. Niekedy to je 6, niekedy 7. Tak. A Ulrik povedal, že dostane sa tam SNS-ka a Smer, on má odkrátie čísla. Tak nikto nevie, kto sa dostane do vlády. No, ja môj pocit osobný, a ešte taký dodatok k tomu, akože bývam chvíľku v Bratislave, ale myslím, že progresívne Slovensko to dá s prehľadom. To je môj názor. Jasne. Či sa to splní, bodaj by sa to neisplnilo. Lebo to, čo robí Valo v Bratislave, ja tam žijem koľko? Od 2017? Tak to je úplne zle. A bohužiaľ Bratislavčania sú s tým uspokojení. Dobre. Treba si zvykať. Dobre, ja skúsim teda... Ďakujem chlapi. Mm-hmm. No, skúsim povedať to, čo bolo, že asi zle, volá sa to, že štatistická odchýlka a to je okolo 2%, čo sa tak ako alibi používajú prieskumné agentúry, že však my to nevieme úplne presne zmerať, ale je to plus minus okolo 2% a samozrejme strana, ktorá má 21 alebo 19, tam to taký problém nie je, ale pri stranách okolo 5 to je sakra problém. No a teraz áno,
za posledných 8 týždňov ani jeden prieskum nedal SNSK pod 5. Naopak, ten limit bol od 5,4 do 7,3. Čiže niekde v tom horizonte by mal byť aj výsledok. Včera boli posledné debaty, ja si myslím, že už nič zásadné sa nezmení. Dneska ráno bol fokus 6,4, tuším. Potom bolo niečo 5,7. Naozaj, ja si myslím, že to bude medzi 6 a 7. Čo sa týka parlamentu, tam sa dá dosť presne odhadovať, kto asi bude. Ja si myslím, že najväčší otáznik je nad Borisom, ktorý má teraz strmý pád. To znamená, že Ferusová a Richterová urobili kus dobrej práce. No ale kto bude vo vláde, to je obrovský problém, pretože naozaj teraz to vyzerá aj ako pad. A tam je obrovské množstvo premenných, to znamená, či Peleho zlomia, že aj republika nejak bude tolerovať vládu menšinovo tak onak. Ďalšia veľký otáznik je napríklad nad KDH-kmi, lebo hladné krky 8 rokov, 4 či 5 tisíc, či koľko hladných krkov potrebujú okresné úrady, potrebujú úrady kartografie a neviem, životného prostredia. A už sú strašne akože vyhľadovaní a to je pre nich naozaj, že je katastrofa, lebo že keď pôjdu s progresívcami záverečná konečná, keď pôjdu so Smerom, možno to dajú, ale hlavne nakrmia hladné krky. Takže áno, oni majú nejaké, že so Smerom nie, ale však bude potom republiková rada a všetko môže byť naopak a Pele skorej pôjde s KDH-kmi. Ja samozrejme ich pokladám za farizejov a nebol by som nadšený, ale uvidíme. Tých premenných je veľa. Naozaj dneska hovoriť, povedal to Fico, 50 na 50. 50 je, že bude národne sociálna orientovaná koalícia, 50, že nie. Záleží to ale naozaj v konečnom dôsledku na vás, na rôznych parametroch, účasť vo voľbách, koľko príde, či viac, či menej. A samozrejme, potom sú tie kľúčové veci, kto prepadne, kto nie. Okolo 5 je tam toho veľa. Ja si myslím, že dneska najväčší adept na vypadnutie je Smerodina. To malo tuším 2 alebo 3 krát okolo 4 v Vox Politico, ktoré robí trendy. Jasne povedalo, že ak niekto padá a padá dlhodobo a systematicky, tak sú to Borisovci. A stále ešte neviem, že či ten tá dobrá práca, ktorú urobil, teraz myslím ironicky samozrejme Igor a teda nakladol Sulíkovi, či to bude mať nejaký efekt alebo nemá. Zatiaľ je stále od 5,7 do 7, takže ťažko povedať. Ja sa zastavím, ja len na pripomenutie, drahý vážený. Možné v politike je všetko. Pred voľbami v roku 2016 vyhlasovala pani Žitňanská s pánom Bugárom toto. Jednoznačne považujeme za zlú variantu, alebo zlý výsledok volie, pokiaľ by pokračovala vláda jednej strany. No a najhoršie scenár je vláda Smer SNS. Najhoršia kombinácia je vláda Smeru a SNS a nakoniec sa Most Hit k tejto vláde pripojil. Obetoval sa. Áno. Bola tam ešte aj sieť, ktorá teda padla. Tak samozrejme, že dvojkoalícia nestačila. A to je akože veľmi prekvapujúca záležitosť. Aj Gazda mal extrémne silné reči a skončil vieme ako. Takže áno, môže byť prekvapenie. Môže byť to tzv. Momentum. Ja sa obávam, keď vidím tie trendy, že v minulých voľbách mal Momentum, že naraz a že brutálne začal rásť Oľano, že teraz toto hrozí pri progresívcoch. V jednom šialenom výskume, nechcem to znevažovať, ale Vox Politike dalo 27, tak to je akože... Ale to je taká paralela s prezidentskými voľbami, kde Zuze dávali 52 v poslednom volebnom prieskume. Áno. Máme telefonát, nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, Peter Bratislava. Chcem sa na pána Michala opýtať otázku. Pán Bajanek, prečo som spomínal, že prečo nestúpil na kandidátku SNS, že tam bola nejaká kaucia. A to bola pre ňo zmene červená čiara. Som opýtať pána Michala, že ako to je u ňu ako niečo na SNS, aké sú tam podmienky a tak ďalej, kde to veci, že by sa vedel nejak... Áno. Dobre, ďakujeme. Dobre, ďakujem. Ja môžem jasne, jednoznačne a bez akýchkoľvek zaváhaní povedať, že ja žiadnu kauciu nemám. Nebol som pri tých rokovaniach, takže informácie, ktoré sú len sprostredkované. A ono to prišlo neskoro. Nebola tam úplne celkom dôvera. Pokiaľ môžem, takže bola tam v podstate nejaká ako keby zábezpeka, že týždeň pred voľbami taká výrazná osobnosť neodíde z kandidátky, čo by veľmi mohlo poškodiť. Ale bola to len v takej akože
debata, nešlo to k finále a skrátka, je to škoda, ale môžem jednoznačne povedať, čo aj ja poznám iných kandidátov, keď sme sa s dobrým časovým predstihom nejakým spôsobom dohodli, tak tie podmienky boli viac menej férové. Ja samozrejme som plne uzrozumený s tým, že som na formálne nezvoliteľnom mieste, to znamená len cez krúžky sa môžem tam dostať, ale išiel som do toho preto, lebo naozaj teraz netreba sa pozerať pod drobnohľad, že kto je aký škaredý, ak to má aký šrám, ale ide o to neprepadnúť 11, 12, 13, možno 14 mandátov. Takže toto, no a myslím si, že povedal, nechcem chodiť, toto sú také veci z kuchyne, to by sa naozaj nemalo ani veľmi hovoriť na verejnosti. Skrátka, nakoniec vo finále sa nedohodli, ale pokiaľ viem, ten základný leitmotív, alebo to posolstvo, že rozišli sme sa v dobrom, takže tak toto treba vnímať. A ideme vnímať a počúvať ďalšieho poslucháča, ktorý je na linke. Nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, Daniel. Teraz Doncaster. Mne sa veľmi páčilo, ako povedal Roman z Novej Páne. Presne, lebo ja som už volil, presne tie isté mená povedal Huliak, Ševčík, Ľupták a Doliak. To sa jediné mená, ktoré on... Ja by som otázku ešte na pána Michelka. No. Koľko Pfizerova, či pôjde boostrovať sa ešte? Nič iné nepotrebujem, iba koľko Pfizerov má. A toto... Áno, ďakujeme. A toto vlastne 90% otázok je práve na toto. Za všetky. Dobrý deň. Poprosím pána Michelka o to, aby sa vyjadril ku COVID-teroru, vakcináciám a k VAO. Nakoľko cez COVID-teror mal názory, ktoré nie sú totožné s tým, čo rozpráva teraz vo všeobecnosti. Ďakujem. Vlado, za všetky. Áno, a teraz poviem presne, ako to bolo, lebo toto je úplne že posunuté. Takže v Trikolore, ktorú množstvo ľudí počúva, tak tam bol vlk, ktorý je tvrdý provaxer. Ten mal až také názory, že dokonca... Počkaj, bavíme sa o Slobodnom vysielači. Áno. Trikolore Slobodno. A on bol jednoznačne, ako za to dokonca mal také názory, že ktorí sa nezaočkujú, mali by si platiť zdravotnú starostlivosť a tak ďalej. No, progresívne ja, Slovensko. Jasné, ja som sa s ním nechcel akože úplne dosekať, lebo sme akože parťáci robíme, ale ja som vždy konzistentne a jednoznačne hovoril, že som za dobrovoľnosť očkovania. Ešte som používal argumenty, že nechápem, prečo by teda zaočkovaným vadili nezaočkovaní, lebo však keď oni sú chránení, tak nemôžu sa teda nakaziť, tak čo im vadí, že niekto sa nedá zaočkovať. Takže toto je nejakým spôsobom základné stanovisko. A z tohto tu, že som samozrejme sa nejak krvavo a vehementne nebil, ale povedal som toto. Dobrovoľnosť, druhá vec, nemajú čo byť títo akože nezaočkovaní, naštvaní na tých, teda zaočkovaní na tých nezaočkovaných, lebo však oni sú chránení, tak čo im je do toho, že či oni hazardujú alebo nehazardujú so svojím zdravím. A potom to niekto akože úplne dal, niekedy sa zliali tie názory vlkové so mnou a my sme v tomto mali iný názor. Nedá sa povedať, že extrémne opačný, že ja by som bol nejaký tvrdý antivaxer a on bol totálny, no ja som bol absolútne tolerantný, za dobrovoľnosť a tak ďalej. Možno si to zle podal, lebo počúvaj, ja som považovaný za antivaxera, ja som v živote verejne nepovedal, že nedajte sa očkovať. Ja som to nikdy nepovedal. Napriek tomu som antivaxer. Si predstav. No a ja som povedal iba to, že kto chce, nech sa dá, a kto nechce, nedá. A tí, čo sú zaočkovaní, nemajú im nezaočkovaní vadiť. To bolo moje stabilné posolstvo. Keď si pozriete z archívu všetky moje akože debaty o tom, čo som mal s Volkom, lebo toto bola téma mnohých relácií, vždycky bol jasný, konzistentný postoj, takže zase niekto mi veľmi chce škodiť a vyťahuje tu nejaké takéto veci. Toto bol môj postoj. Máme ďalší telefonát. Počúvame. Ďakujem. Zdravím všetkých. Ako prvú vec, čo chcem povedať, tak veľmi sa teším, že budeme mať aspoň prieskum a zhruba budeme vedieť, že koľkých mimovládkarov tu zamestnávajú na Slovensku. A chcem sa spýtať pána Michalka, vlastne pozerám štatistiky voličov v Bratislave od 18 do 30 rokov je zhruba nejakých 50 000, od 18 do 40 rokov je zhruba nejakých 100 000. A chcem sa spýtať, že často sa vlastne akože hovorí o tom, že
mladí voliči, mladí ľudia, mladí hento, mladí tamto. Ja nejak som stratil akože prehľad, že koho vlastne tým, ako kto myslí, pretože není akože technicky možné, aby mladí ľudia tu na niečo akože niekde zahlasovali, či už v Bratislave alebo kde inde, ale no hlavne v Bratislave, že keď tých mladých ľudí je tu proste sredne málo, tak ako tí mladí ľudia môžu o niečo rozhodovať, viete, že to často hádže vina na mladých ľudí, tak skúste mi vysvetliť, čo sa tým pojmom mladí ľudia myslí. Ďakujem, majte sa. Ďakujeme pekne. Je to asi nejaká kohorta, neviem, od 18 do čo, 35 rokov, alebo tak. Hej, toto sú mladí, od 35 je už tuším stredná generácia. Áno, prieskumy na stredných školách alebo vysokých, tam bolo, že skoro až 50% dostávajú. Predtým to bolo tak, že sa to delilo pol na pol, že polovica mladých dalo Republike a polovica dalo progresívcom. Teraz to bolo úplne, že jedna taká vysoký komín. Takže áno, ideologicky majú školy minimálne gymnázia a možno humanitne orientované univerzity podchytené. A prvovoličov samozrejme tiež. A dokonca, ale neviem, či to nebolo roková, teda prieskum na stredných školách, teda ešte aj nevoliči, teda tí pod 18. No a teraz neviem úplne presne, že koľko je segment tých voličov. Fakt je jeden, že mladí chodia percentuálne menej voliť ako napríklad dôchodcovia. Čiže dôchodcovia majú väčšiu disciplínu, čo nám troška nahráva. Druhá vec je, že no tak nemajú skúsenosti. Bohužiaľ poznám aj také situácie, že v rodinách, že mladí kontra starí rodičia kontra deti sa mi aj nejaký sťažujú, že si už nerozumejú, že ich tam akože dávajú takých onakých. Aj niektorí známi ľudia. Čo sa týka percenta, áno, veľké mestá, mladí, gymnazisti, humanitne orientovaní, títo vo veľkej miere volia PSK a preto to vyskakuje až do takýchto výšin. Ja som veril a dúfal, že po tých eskapádach v Bratislave, kedy ukázali, čoho sú schopní, keď sú pri moci, že to troška skorigujú. No uvidíme, akože naozaj neviem to dneska povedať, ale hovorím, od 18 do 35 sú zase mladí. Ďalší telefonát. Počúvame. A posledný dnes. Pozerám na hodiny. Takže nech sa páči. Dobrý deň, páni. Zase volá Stanislava. Ja chcem jednu poznámku a jednu otázku. Jednu poznámku, že naozaj si pamätám z vysielania Slobodného vysielača, že pán Michalko zaujal taký neutrálny postoj voči, lebo Boh je až niekedy militantne agresívny voči nezaočkovaným. A pán Michalko naozaj povedal, že je to každého vec. Potom som už, to ma vytočilo do vývrtky a nepočúvala som viac tie relácie s Vlkom, alebo dlho som ich nepočúvala. To je jedna vec, chcem sa zastať pána Michalka. A druhá vec. Včera som volala kvôli tomu referendu, som sa pýtala Kaliňaka a ste ma stopili. Chcem sa teda opýtať pána Michalka, keby sa dostal do vlády, budú pracovať ako koalícia na tom, aby sa sfunkčnilo referendum, ale s tým, že nie 20-30% kvórum, 50%, ale nulové kvórum, lebo ľudia musia byť zodpovední za chod v tejto krajine. A keď pôjdu voliť, dobre, keď nepôjdu voliť, tak sú nezodpovední. Ďakujem, prosím o odpoveď. Dobre, ďakujem. Ja pre všetkým som veľmi vďačný, že niekto potvrdil moje slova, že si naozaj nevymýšľam, takže veľa týchto hoaxerov, ktorí vymýšľajú nejaké legendy o mne ako nejakom radikálnom provaxerovi, dúfam, že teraz zmiznú, lebo teraz naozaj tretí človek to povedal, čiže nehovorím to ja, ale hovorí to poslucháčka. No a druhá vec, čo sa týka kvóra. Myslím si, že všetci vnímajú, a však Fico robil viacero obľúbec opozícia pokusovo referendu a videl, že to padlo na tom kvóre. Takže určite bude treba sfúčenie. A teraz samozrejme, či to dať úplne na nulu, to ja nebudem hovoriť dopredu, lebo tam je veľa aj pre, aj proti. Hoci aká blbosť by sa mohla dať a príde tam 5% ľudí a rozhodne pre všetkých ostatných. Ale ja vidím osobne sfúčenie tzv. Plávajúce kvóru, to je maďarský model. A lebo dneska je aká stratégia? Dneska je stratégia pri referendách taká, že tí, čo nechcú, aby prešlo, tak jednoducho nejdu. A v Maďarsku je to urobené tak, že urobí sa priemer dvoch posledných volieb do parlamentu a polovica toho priemeru je, stačí na to, aby bolo úspešné. Čo to znamená? Tí ľudia,
ktorí chodia k voľbám, to znamená tí, ktorí sa o niečo ktorým verejné veci nie sú cudzie a teda majú nejakú zodpovednosť a chcú sa nejak verejne angažovať, tak keď tá polovica z tých, čo chcú, prídu k voľbám, už bude platné, respektíve k referendum. Čo je úplne jasné, lebo dneska, keď si zoberieme, že účasť na voľbách je 57-65%, nejak tak, a na prezidentských dokonca 42-48, čiže sotva polovica ľudí chodí voliť, tak sa to spriemeruje, bude 20-23-25-30%, 27%, už by to bolo funkčné a o akejkoľvek hlúposti by nebolo možné dať, lebo naozaj niekedy akože si pamätám, také absurdity bolo, že čo to tam Sulikovci dali, že výška limuzín musí byť, ja neviem, do 40 000 eur a nejaké úplne, že chobotiny, a Mattel dal nejakých 9 či 10 otázok a boli to úplne sprostosti. Čiže ja si myslím, že nejaké kvórum by malo byť, možno, že na úrovni 20-25%, to, čo bežne býva. Najvyššie kvórum neúspešného referenda bolo nejakých 37. Ja si myslím, že keď to bude okolo 25, bude to aj mobilizačné, ľudia budú vedieť, že keď nepôjdem, tak rozhodnú iní. A tí, čo chcú ísť a povedať svoj názor, tak budú vedieť, že to nebude teda vynaložené zbytočné úsilie, ale že naozaj ich hlas bude počuť. A je to aj úplne legitimné, alebo dobre, keď 50% alebo 40% ľudí nikdy ani raz za 4 roky neurobi nič a sú úplne mimo politiky, tak tí, ktorých politika zaujíma, keď to bude teda 30+, tak to už je dosť. Takže toto je môj postoj. Mm-hmm. Skôr ako sa rozlúčim, ja tu mám ešte jednu výzvu občania, lebo však máme tu migrantskú krízu. Iniciatíva okolo južnej hranice naberá na obrátkach a dnes 27. septembra začína akcia s vytvorením živej reťaze na zelenej hranici napriek vyhrážkam od ozbrojených zložiek. Preto vás vyzývame všetkých, čo máte ruky, nohy, hlavne tých, čo aj srdcom cítia, že sú skutoční Slováci, aby ste sa dostavili do priestoru medzi obcami Ipeľské Predmostie, Koláre, Želovce. To je úsek, kde bude exponované miesto alebo miesta pokryté podľa upresnenia domácich. Čiže žiadne, neberte si vojenské, polovnícke výzbroje, ani nože, ani nič také, bez psov, bez detí. Teplé bundy na noc, náhradné ponožky, megafóny, čelovky alebo iné baterky, čiapky na noc a šiltovky proti slnku cez deň. Má byť pekne slnečno. Nejedná sa o občianske hliadky, ale o bežných občanov, ktorí prišli na výlet na hríby do prírody. To, kam sa pôjde presnejšie, kedy a prečo, bude koordinované na mieste. Už sa to začalo, ľudia sú už sem tam, začali ráno chodiť o 9.